Vítame vás, milí priatelia, vážené dámy, vážení páni a všetko ostatné. Vítame vás pri ďalšej epizóde nášho D&D session Piráti modrej dračice. Naposledy sme skončili v Lastovičom hniezde, čo som ja nesprávne pomenoval, pretože sa to mohlo volať Lastoviči útes, ale nevadí. Hniezdo útes, je to jedno. Každopádne, boli ste v tej banickej kolónii, pamätáte, kde ste vlastne išli s Dokanom, pretože ste súhlasili teda s Dokanovým plánom, že pôjdete zlikvidovať Patajkala. On vás teda zobral k svojim známym do tejto nádhernej dedinky na úpetí hôr, ktorá mala byť teda úplne bezpečná, ale ako to ukázalo, po západe slnka až taká bezpečná nebola, pretože tam došli mnísi pokojnej smrti, ktorí sa vás chystali zatknúť, ale miesto toho, aby ste teda súhlasili so zatknutím, ste im teda dopriali takú, nie možno až takú pokojnú smrť, väčšinou teda takú, nie možno nie pokojnú, ale dosť rýchlu, najmä keď zrýchlili smerom dole z útesu. No a vlastne skončili sme pri tom, ako v podstate sme mali taký dvojdiel, pretože súboj sme mali samostatný, tak tam sme mali, že ste skončili súboj a skončilo to v podstate teraz tak, že dosť nahnevaný Dokan sa tak nejak vrhol k svojmu, teda v podstate jeho pravá ruka, jeho hlavný poradca a Kabirovi. A tam to tak nejak skončilo. OK, takže čo robíte? On je vlastne spútaný. Teda, no. On ešte nie je spútaný. On sa tam počas celého súboja krčí niekde v rohu, pretože nie je moc bojovník. Ani fyzicky na to nie je stavaný. Fyzicky je skôr stavaný na to, aby sedel za stolom, vybavoval papír a popri tom popíjal kávu. A teda tam je teda skúlený v rohu v kúte, tak teda došiel Dokan a chytil ho za golier a ho smaril o stenu, zdvihol zo zeme, že v podstate nemá nohy na zemi, pretože Kabir je asi o hlavu nižší ako Dokan, pretože Dokan je celkom vysoký. A teda on takto zdvihol a vidíte, že nie je veľmi spokojný, ale zatiaľ ešte nič nepovedal. Môžete sa ho pokúsiť zastaviť, alebo prerušiť, alebo čokoľvek chcete. Ja sa jenom pripravoval, ale by to bolo potrebné. A on teda veľmi, veľmi takým nahnevaným hlasom hovorí Kabirovi: Ty jeden hnusný, odporný, zasraný zrádca. Vidíte, že Kabir je vydesený, má rozšírené zreničky. Čo si tým dosiahol? Nedosiahol si tým nič, len môj hnev. A vidíte, že ho teda stále drží za golier a strhol ho a ťaha ho teda k okraju tej platformy, na ktorej ste. Vezmu pro vás, vezmu imulový rod a otočím sa na Sandokana s tým, že nepopovídáme si s tým trošičku ešte. Potom ho môžeme zhodiť. Ja som za. Ako ho tak to drží pokojne? Pustí ho, tak padne na zem. Nezhadzujte ma. Ja som naozaj nikomu nechcel ublížiť. Dokud na neho pozrie, že... Ja vezmu dva immovable rody, dám je nad propast, tam je uchytím, přivážu pod ramenama lánem a pověsím ho za ty rody. A dáváš ho sem? Alebo sem? Asi můžu sem, ať máme lepší přístup. Okay.
Ale zároveň ja sa posúvam sem, keby sa náhodou chcel nejako uvoľniť, lebo odtade by mohol odskočiť, alebo tak proste, aby sme ho mali pokrytého. Je to v podstate, má to v podstate obázený okolo hrdníku, aby sa nám nejaké přetáčel. Ale tak keď ho budeme spovedať, tak z očí do očí. Teda sa tam tak hmírik a panicky máva ručičkami a nožičkami vo vzduchu ako prevrátený chrobák. Čo robíte? Čo sa ho teda pýtate? Upokoj sa, budeme sa pýtať my. Jak dlho už si prešiel, jak dlho trvalo tvoje prechod k druhé strane? Skôr to bola taký, že som využil príležitosť. Ono, ja som totiž vedel o plánoch dokáže to. Áno, je to vec, ktorú, je to jedna z mála vecí, ktorú začínam ľutovať. A vytá si jednu zo svojich zbraní. Pokojme sa, chlapci, o akých plánoch, akú príležitosť, sip. No, však to, čo ste sa teraz chystali urobiť, a dokonca teda prikývne, nakoľko som mu dôveroval, pretože bol naozaj dobrý klamár a nedá mi žiadny dôvod, aby som mu nedôveroval, pretože jeho rod slúžil rodu mojej manželky po celé generácie a vyslúžil si tak aj pomerne uznanie v podstate, ale pozíciu ako nižšia šľachta. A tak nemal som dôvod s ním nezdierať plány na kontaktovanie vás a na to, že sa vás skúsim prehovoriť na to, na čo ste súhlasili a že pôjdeme tady, ale to, že sa zastavíme tu. Mal mi pomáhať organizovať celú tú záležitosť. To ťa poslal. Ja chcem vedieť, či je kompromitovaná aj skríža, v ktorej máme loď. Či sa musíme vrátiť pre svojich. Tak zamyslel hovorí, že no, on vie o mojej skríži. Točíme sa na nej asi všichni. A pýtame sa ho, je naša posádka v bezpečí? Ja neviem, ja proste keď som videl, čo sa udialo na zhromaždení, tak išiel, podarilo sa mi stretnúť sa s Patajkalom a oboznámil som ho s tým, že sú tam nejaké plány proti nemu a oni ma teda zobrali ma, nejak sme sa porozprávali a oni ma potom zobrali so sebou a zaviazali mi oči, potom ma niekde odviedli a ozval sa nejaký taký zvláštny zvuk a začítil som niečo také zvláštne, žalúdka, si to bolo niečo magické a potom ma zase niekde odviedli a bol som v Tigrom hniezde. No a o čem všem si s nima povídal? No, povedal som, že teda čo má v pláne, čo má Erdašil v pláne a oni teda povedali, že má teda Patajkal povedal, že ak chcem teda dokázať svoju vernosť, tak zveril mi jeho mníchov z Tigrieho hniezda a išli sme teda spolu sem, sme v podstate vyrazili dneska niekedy pred obedom a došli sme sem teraz na západe slnka. To je docela dobré, že jsi byl v těch hnízdě, co by se nám o něm řekl? No, veľa jsem tam toho neviděl, jak jsem povedal, mal jsem zaviazané oči, prostě ma někde previedli a potom jsem mu vlastně v tej sieni, do ktorej po podstate aj verejný prístup a tam mi boli teda pridelení tí mnísi a povedali mi teda, že mám priviesť na tie miesta, o ktorých som hovoril a ukázať im to tam a že teda San Ron mi povedal, že mám teda
oprávnenie na to, aby som vás všetkých zatkol. A, zatkol? A Patajkal sa teda vyjadru, že teda súhlasí s týmto postojom a že nebude, že ale že pokiaľ budete klásť príliš veľký odpor, tak nebude nahnevaný, keď to aj neprežijete. Ďalšia vec. Nenapadlo ťa, že Patajkal ťa poslal na istú smrť a že sa ťa chce zbaviť? Loose ends? Prečo si to nešiel rovno za Erdašilom? Prečo si to nešiel za Sanom Dokanom a rovno mu povedať, že tvoja lojalita, čo ti za to Patajkal slúbil? Ja, slúbil mi na tú pozíciu Sana a poslal so mnou svojich elitných bojovníkov. Nečakal som, že ich porazíte. Tak a nenapadlo ťa, že San Dokan je preto možno aj ťa má ako poradcu, že nás zastúpiš jeho miesto, že by si ho tak či tak možno dostal? No ja nie. Hovorím správne, otáčam sa na Dokana. Dokan taký, že ani nie, skôr naše deti by nastúpili na moje miesto. Ale tak či tak mal veľkú pozíciu. To je pravda. Ako som spomínal, rod mojej manželky je stále veľmi uznávaný a vďaka tomu som získala ja uznanie. A je to starý rod a v podstate aj jeho rod, aj keď v podstate bol hlavným služobníckým rodom, ale bola mu preukazovaná veľká úcta. Ako som spomínal, oni boli na veľmi podobnej pozícii ako nižšia šľachta. Môžem by som, že možno aj najlepšej. A on taký, že áno, a na pozíciu Sana sa dostal skôr rád ako ja. Patajkal sa ťa skrátka snažil zbaviť. Nesnažil, on proste poslal svojich elitných bojovníkov s tým, že mám to proste vyriešiť. A mal si nás priviesť do Tigriho hniezda? No, áno, kam si nás mal zaviesť? No, mal som vás zatknúť a priviesť do Tigriho hniezda tých, ktorí budú schopní, ktorí nebudú veľmi protestovať proti zatknutiu. Uh-huh. A proč nás vysvetol to? Počkaj, ty si myslíš, že by za veľvyslancov pro Kampuru s oficiálnymi listinami poslali niekoho, kto nezvládne pár elitných bojovníkov? Si hlúpak? Ako si sa dostal na svoju pozíciu? Ja nechápem, čo sa pýtate. Sme veľvyslanci pro Kampuru, to znamená, že... To boli elitní Patajkalovi bojovníci. To pre nás nie je problém. Oni to netočil. Môj problém to nie je, evidentne. Ja tu nemyslím. A hlavne, proč sa nás mieli privézť do tú krivotník, když tam sami smierujeme? On sa s vami ešte chcel o niečom rozprávať, ale neviem o čom. Mm-hmm. Bude mať príležitosť. Čo ešte vieš? A čo by som mal vedieť? Čo? No, vieš to... Videl si ešte nejaké ďalšie osadenstvo toho Tigrieho hnízda? Nie, videl som tam proste mníchov, videl som tam Manaviu a Devu. A to bolo všetko. A koľko tých knihov si tam videl? No však všetci tí, čo sem prišli so mnou. Aha, takže už tam nie sú. No nie, už tam nie sú. To je nepríjemné. No, áno. Celkom aj dosť. nejaké špeciálne prekvapenia, pasce, o ktorých by sme mohli vedieť. Absolútne netuším, ako som hovoril, prevádzali ma cez tie priestory so zaviazanými očami a odviazali mi ich, až keď som bol v priestoroch, kde je teda prístup aj verejnosti. Podľa mňa nie je problém, tentokrát nebudeš mať zviazané oči a pôjdeš prvý. Prečo? No, pretože nás máš tam predsa doviesť, tak nás tam dovedieš. Dokam taký, ja vás tam dovediem tiež. Nie, ale on pôjde prvý kvôli tým pascám. Povedzme to tak, že by sa mu podarilo nás zatknúť. Čiže? Povedzme to tak, že by sa mu podarilo nás zatknúť. Nafingujeme zatknutie? No ale... Ako vysvetlíme, že prídeme bez... Áno, ako nafingujete tých mŕtvych mníchov. Šaty by nám stačili, nie?
Čo si povedal? Že šaty by nám stačili tých mníchov. My sme sa oblikli za mníchov? Ja vyzerám úplne ako mních. Áno, treba povedať, že vám zostalo iba troje šiat z mníchov, pretože všetkých ostatných ste mrdli dole do doliny. Však tam zaletíme. A prestidigitation problém? Ale stejně mniši zbývají citelně méně oblečený než my. Mm-hmm. Oni mají vysoké na sebe tak jak šaulíny, že volné rameno a tak, čiže... Já s tím problém nemám. Nemohli vysoké na sebe zbroj. Já s tím problém Já nemám na sebe brnění, lenže já by som musel být... Mať nějak... Já jsem mačka. Ale potreboval by som, máme tú takú čiapku, ktorá mení podobu, to by bolo celku fajn, a ja som v podstate oblečený ako mních, ja som mních. Netuším, pozrite si do spoločného inventára, či máte Head of Disguise, myslím, že asi, či? No, že v tej druhej skupine máte Head of Disguise. Čo s tebou, keď už tam nevieš podať žiadne iné informácie? Tak čo tak? Ale mohol by nám poslúžiť pri tej konfrontácii. Jo, vyzerá, že je akože že by vedel bojovať, alebo že by vedel kúzliť, alebo je to vyslovene common. Ja som povedal, že vyzerá, že by vedel tak maximálne piť kávu za stolom. No! Použila jedine ako žiť. Ja myslím, že náš výslech sa dostáva ke konci a blíži sa čas tej rozhodnutí by mělo padnout nejspíš od Erdašila. Může tu kávu na nich chrstnout horucu. Já mám ještě takou otázku. Prosím tě, čo tě přímělo zradit Erdašila? Čo byl ten moment, kdy se v té tvojej prťavé zakrsej hlavičke skrslo, že já budem svíň? Keď došlo k tej konfrontácii a ako som už hovoril, my, náš rod už celé generácie slúžil a nič z toho, a on pirát, pozri na neho, bez akejkoľvek histórie a bez čohokoľvek, a je z neho san. Aha, čiže ty si to už dlho mal v sebe, tieto myšlienky, potlačoval si tú závisť a teraz proste prišla dobrá príležitosť. Keby prišla neskôr, tak si ešte mesiac, rok, dva verný, alebo tú vernosť predstieraš a potom by si až neskôr zradil, stačila jedna dobrá príležitosť? A tvoj rod má akú históriu, že si trúfaš byť sánom? Neodpovedal, zostal ticho. Nehľadne na to, že myslím, že obzvláště potom čeho tady, jak jsi viděl, co Ardašov byl schopný čemu se ubránit. Myslím, že na tu pozici Sana je lépe kvalifikovaný než ty. Ale dal nám jednu důležitou informaci. Myslí si, že nejsme taky schopní, jako jsme. Myslí si, že jsme nějaký otrhané, nevím čo, tuto, které náhodou doplávalo na nějaký, kto vie, koho lodi, kterou ukradli. Korník, kolik politických převratů máme provést na to, aby nás konečně dobro vážně? Ještě jste neurobili žádný reálný politický převrat. Tak hezky za to jsme urobili jeden. Asi málo. Jak jste urobili politický? Já i ono, v Cudlagole jste urobili v podstatě politický převrat. No, převrat, no. Zabránili jste politickému převratu, to by bylo skoro přesnější. No, ale to nevadí, když nás považují za neschopných, to je momentálně výhoda. Chcete sa ešte niečo opýtať, Duncan? Je váš. No, ja sa tak chcem opýtať prišiel... ešte, čo s tou skrýšou, či je kompromitovaná, alebo nie. Či boli aj tam, či boli aj na lodi. No, išli sme priamo sem. Odpovedaj na otázku. A na čo, však som odpovedal, išli sme priamo sem. Povedel sa im o tá skrýši? Áno. Ale tak to mohol Pateka vedieť aj predtým o tej skryši. Či nevedel? Otočam sa na... Dokan zakrúti hlavou, pochybujem. To bolo veľmi moje dobre strážené tajomstvo.
Jak dlho jsme sem šli? Išli ste sem deň. A kolik nás ešte čeká? Necelý deň. On si povedal, že išli niekedy pred obedom a došli na čiže okay. Cesta tomu, ja dokonca vám povedal, že toto je zhruba na pol cesty, ale z kríše, kde ste boli sem, je dlhšia cesta ako odtiaľto do tých jeho hniezda. No tým pádem, než sa starať o posádku, bude podľa mňa rozumnejší odříznúť sadí hlavu. Odříznúť čo? Sani hlavu. Sani hlavu. Povedz drákovi alebo hadovi, aby ti rozumel. Nie, akože ja som nerozumel slova, som nerozumel, aby som to pochopil. Akože sánky a odstrihneš predok a nevieš karovať. Pozor, sáň je český výraz pre vývernu. A prečo to nemôžete povedať normálne? Teraz ste úplne domotali Google Translate. Ero 44. Čiže nevieš ani prd nám povedať, čo je v zakázaných vodách, koľko moci má reálne Patajkal, kto ho ovládá a tak ďalej. Kto by ovládal Patajkala? Takže vieš prd. Dokan taký. Ešte niečo, čo by si chcel povedať? Ja neviem. Chcete sa ešte vy niečo opýtať? Otočí sa na vás. Ja už sa otočím k tomu typkovi zády. Môžeme ho ako živý štít? Môžeme predstierať, že zase zmenil stranu, keďže prichádza s nami a my nie sme zviazaní. A možno ho zabije Patajkal sám. To bude sranda. Bombardina, nevyžívam sa úplne v krutosti. Tak sa nevyžívam, len tvorím príbeh. Ty tomu nerozumieš, nie si Bart. Ja dokážem teda pozrieť. Ja mám ešte teda jednu otázku. To iný okrem teba ešte o tomto tvojom pláne vedel z vašej rodiny? Bol taký, že nikto, ja som to chcel ako prekvapenie, lebo dokážem taký v poriadku. Metodicky si na zbytek toho provozu smotám si ho a uklidím si mu v lorovi. Hej, si ho takhle, zaplatím vám nový. Alebo no, v pořádku. Otočí sa, zabúcha na dvere na Lantama. Lantam, máš tu zbytočný povraz alebo dva? On taký spoza kresla. No našli by sa. OK, tak im hoď. Dobre, čiže tento ďakujem. Tento tu už není, že vôbec. A on dokan taký, že no. Si by sme sa mali na zajtrajšok vyspať. To znie ako veľmi dobrý nápad. Čeká nás perný den. Otázka je, či nás mal doviezť hneď alebo až zajtra. Že ak nepríde s nami hneď, Patajkal bude vedieť, že sa niečo zvrtlo. Pochybujem, že by to riešili hneď dnes, pretože predsa len je to dlhšia cesta, únavná cesta. Nemyslím si, že by... Je tam pořád denní prodleva a bude trvať dlouho, než nás s tím zareagovať. Spíš by mě zajímalo, jestli máte nějaký způsob, jak poslat správu zpět do skrýše. Nebo budeme doufat, že Patajkal nerozjede žádné paralelní akce. Ináč to by nám San mohl povedať, že či majú nejaký spôsob komunikácie, aj mimo to, že si posielajú poslíčkou s Patajkalom. Bohužiaľ nie, ale myslím si, že moja fregata je celkom dobrá, dobrá záruka toho, že vaši priatelia budú v bezpečí. Predpokladám, že... Keď ste tam boli, tak zhodnotili, že ak jeho loď je úplne najväčšia, tak jedna z tých najväčších určite. Predpokladám, že stejne väčšina námořníctva bude píše pod vaši správou, než pod Sandrovou. No, neviem, uvidím, že jaké víry narobilo toto všetko v zhromaždení. Moja drahá Bemba sa určite bude snažiť to nejakým spôsobom riešiť.
Každopádne, ale potrebujete veľmi šikovného námorníka, niekoho, kto sa vyzná v tých útecoch, dokázal dostať do tej skrýše z mora. A keď sa bude z niekto snažiť zautočiť z útesu, je tam, videli ste, úzka prístupová cesta, kde môžete ísť maximálne tak po jednom. A keď vyhodíte do skrýše, tak prvé, na čo narazíte, je veľká, veľká námorná fregata, takže... A vzhľadom na to, ako je momentálne rozložená rada, kde sú členovia rady, ktorí majú, povedzme, vlastné lode, ktorí by boli schopní ohroziť tú skrýšu? Nie. Nie, celé lodstvo som mal na starosti ja. Mhm. Teda bojové lode. Ostatné také, že námorné lode a také podobné záležitosti, áno, samozrejme, majú svoje lode. A samozrejme, áno, občas aj nejaká taká tá obchodnícka loď alebo niečo také podobné môže mať. Jednu, dve balisty na prípadnú obranu alebo niečo podobné. Ale keď sa bavíme vyslovene o lodiach stavaných na boj, tak flotilu som mám na starosti len a iba ja. Samozrejme, že ak teraz riešia, že som zradca alebo niečo podobné, tak sa... Myslím si, že... V priebehu jedného dňa sa nedokážu zvyšní členovia spoločenstva dohodnúť, kto bude mať na starosti celú flotilu, pretože určite si bude chcieť každý uzurpovať pre seba, ako ich poznám. Druhá vec je, co sa teď od vás videl, predpokladám, že najít srovnatelného kapitána bude podobne náročné. Srovnatelný kompetentního velitele bude v rámci jednoho dne v podstate nemožný úkol. Tím by se nám to mohlo také zjednodušit. Jediné, čeho se trochu obávám, je, jak jste tady na tom s magií na ostrovech. To by mohlo být jediná. S magií. No však asi tak jako všady, nějaká magia tu funguje, ale já mám na lidi je mágou. No, zkušenosti si nezapřeju. Já jsem hlupák. Tím pádem... Mě se vyspět na zajtra. Ať už useknout sáni hlavu, nebo useknout patajkovou sáňku. Prvně bychom se teda měli vyspat. A druhé se vypáčí jaci. Dobré, takže jdete spať? Ano. A potřebujeme spať? No áno, pretože je koniec dňa, zapadá slnko a ja tedy z vás sú aj zranený, čiže vy v podstate budete prespávať tuto, kde ste mali to miesto. On bude v podstate prespávať, On mal teda pôvodne prespávať túto u Lanterma a povedal, že teda pôjde spať s vami. Že vás potom, že sa k vám potom ešte, že ešte na chvíľu porozpráva s Lantanom a že potom sa k vám pripojí. A teda povedal, že na východe slnka by sme teda mali vyraziť. Budú s tým počítať. Anyway. Jano, pripravujem si kúzla, máš ich tam označené. Nemusíš hovoriť, potom. Si priprav. Sú. OK, čiže spravte si dlhé oddychy. Mm-hmm. Aby si vedel Guiding Bolt, Command a Bane. Bane. Dlhý oddych za Dokana spravíš ty, čo má spraviť ja? Spravím ho ja. Tam akorát bude se je třeba přihodit životy a zpátky. Hej, schválne som ho dal tebe, lebo polovica vecí, ktoré máš aj ty, čiže nebudeš to mať až také zložité a myslím, že Rouga tiež poznáš, takže... Jo, jo. On nie je za až taký zložitý na ovládanie. Jo, tam akorát sa prečistí, na to svoj akorát sa prečistí má. Mne sa obnovil tým pádom Ajony. Tento. No. Všetko. Divine tento. Sense. Divine. On nemá Divine Sense. Nemám Divine Sense. Ja mám niečo iné. Channel Divinity. Channel Divinity, mm-hmm. Hej. Nejaký Divine sa ti obnovil? Divine, hej. A vy teda idete spať? A, ja si tam ešte takéto kontemplatívny a modlitebný tréning pred spaním. A poďakovanie Eldad. OK, v podstate tieto veci, ktoré robíte v rámci oného kľudne, môžete ako... Idete teda spať a teda noc už prebehne úplne v poriadku. A teda pri východe slnka vlastne
ako sa zobudíte pri východe slnka, tak ja už trénujem. Hej, idete v podstate na tú, na tie platformy, ktoré tam sú, tak akurát vidíte východ slnka, ako stúpa, je to naozaj krásny pohľad z tej výšky. Čiže naozaj sa aj všetci, ako tak vychádzate, sa tak zastavíte, sledujete, ako trochu stúpa, oni spravíte si teda tie veci, ktoré ste si potrebovali nachystať a tak podobne. Spravíte si fotku. Nie, ale v noci, akože tým, že vlastne v podstate predchádzajúci deň pršalo aj v noci, teraz sa je všetko vyjasnené, krásna, jasná obloha, vychádza slnko, naozaj nádherné ráno, do ktorého vy teda vychádzate a pokračujete smerom k Tigriemu hniezdu. A to bol posledný východ slnka, tak to stalo za to. Bol krásny. V elštine, jak vyrážim, tak tomu dodávám. Jaký to krásný den k tomu podráži Tigra. Nie, kto zase tomu rozumel, ale idete teda, vrácať sa teda trochu naspäť na tú hlavnú cestu. Nie. Cestu, po ktorej ste išli. A idete teda tou úzkou cestičkou, potom idete na tú hlavnú cestu a znovu pokračujete hore. Ide sa vám celkom dobre aj tým, že je dobré počasie. A je to také, že idete po tej hlavnej ceste, kde normálne stretávate ľudia tak podobne a možno po takých 4-5 hodinách prichádzate k ďalšej odbočke a daj normálne je veľká taká značka, že Tigrie hniezdo a v diaľke v podstate aj vidíte hore na onen takú zaujímavú stavbu a trvá vám asi, keď ste z hlavnej ceste ešte hodinu, kým teda prídete priamo k Tigriemu hniezdu. Potkávame nejaké ľudia po ceste? Od Tigrieho hniezda už nie. A pomaly v podstate prichádzate k Tigriemu hniezdu. A môžete sa teda usporiadať na... Wow. Ešte mu Halderovi veľštine odpovedám, že prečo mám pocit, že ideme dráždiť tigra bosou nohou. Ty máš na sobe boty? Asi nie. Jakou ty nohou by si ho chtěl dráždit ty? Nie, no to však náhodou... právě tou bosou. Se hovorí o hadovi, nie tigrovi, dude. Já to poznám jako o tigrovi. Ako tak prichádza ti ináč? Je úplně uprdele, či máš bosu, alebo nie. Já to... Chci obráceně. Já půjdu ve předu, sám dokám vzádu. Usporiadajte se, ako chcete. Usporiadajte sa ako chcete a vlastne vy, keď tam prichádzate tá vlastne táto socha, čo je tuto na onom, zobrazuje boha Jergala, čo je, píše sa to Jergal, to je to všeobecne známe božstvo, je trochu štylizované do takej trochu blízko východnej afroázijskej varianty, povedzme. Vyslovene to vyzerá iná, že to je to rozoznateľne ona. Jergal je v podstate boh smrti, ale takej, nazvime to, že spravodlivej smrti, alebo je to neutrálne božstvo, nie je to zlé božstvo. A v podstate on je kvázi ten, ktorý súdi duše. Čiže on v podstate nie je ani dobrý, ani zlý. On vyslovene, že súdi duše a v podstate odprevádza ľudí do posmrtného života. A taktiež je mu zaujímavé, známe, že on neznáša nemrtvých, pretože odporujú prirodzenému tomu cyklu. Ináč Bombardina a Ňufko vysíte vo vzduchu. Prečo? Ja neviem, však sa tam presúkajú, takže kde chceš byť. Treba vyššie vyskrolovať. Hej. A na tej sochyni teda, nie je zvláštne? Keď ju... Nie, je to v podstate... Je to, akože môžeš ju skúsiť prekontrolovať. To by bolo... Čo chceš urobiť? Chcem pozrieť, či tam není niečo. Ja neviem, akože dierky v očiach, alebo tak. To je investigation. OK. 12. Potom úplne vľavo hore máte ten kláštor aj z boku. Je to úplne obyčajná socha.
úplne bežná taká, a dokonca ani nie je nejak extra kvalitný. Nie, kvalitne je spravená dobre, ale nie je na nej nič neobvykle. Mm-hmm. V ľavom teda, keď si to úplne vyskrolujete hore, tak tam máte ten kláštor, ako vyzerá z boku. A vlastne toto máte to spodné poschodie, toto máte potom druhé poschodie a tuto zase vpravo hore, tu máte to najvyššie poschodie. Vlastne tieto veci, ktoré tuto máte odkryté, toto, to je to, čo vidíte, to je to, čo vidíte v podstate aj zvonku, lebo ono je to vyslovene také, že v takto budovy a sú tam nejaké cestičky, že nevidíte do budov, ale zvonku vidíte, že sú tam nejaké chlubičky, je tam ticho, nie je tam žiadny pohyb. Nevidíte nikoho, ne, že by sa pohyboval po tých odhalených častiach. Čo robíte? Otočím sa na zbytek skupiny a máte niekto featherfall? Áno. Myslím, že aj Jolan má featherfall. Jolan má vypnutý mikrofón. Nevadí. Ten nemá mikrofón. Hej, mám. Hej, lebo ináč Marek, ja som ti tam nahodil dve nové kúzla, lebo ty, keď ste sa naposledy levelovali, si ich zabudol doplniť a nevedel som teda, že či budeš dneska hrať, tak som ich ti tam ich dal dohodil, keď okay. Budeš chcieť. Vidím, to je fajn. Najbližšie, keď budeš, môžeš si ich prehodiť za akékoľvek iné, len teraz som tam chcel dať aspoň tieto dve. Ok, tieto sú fajn. Takže čo robíte? Som pred nejakými dveřma. Tam sú dvere. Také jednoduché drevené dvere. Celkovo, akože tá budova pôsobí dosť, aj vidíte, tam zvuk pôsobí takým dosť, akože zaujímavým, ale relatívne jednoduchým a s prvým dojmom. Teda zotáču. OK. Otváraš dvere, nie sú zamknuté. A keď vôjdeš dovnútra, interesting, tak vidíš toto. Je to v podstate miestnosť, kde sú stojaní na to pánky. Jdu dál. Můžeme se sem do kna spýtať, jo, on by to tu mohl poznat, ne? Tam nějaké topánky odložené? Stojany na topánky jsou tam. Teraz momentálně tam nejsou žádné topánky. A teda Dokan, keď se ho opýtaš, tak on hovorí, že teda aspoň, čo je, párkrát som tu bol, toto je teda táto spodná časť je prístupná, teda ona to hovorila, keď ste, že táto spodná časť tejto budovy, keď ste prichádzali, je prístupná pre verejnosť, zvyšok nie, a teda patrí, akože bol takým zvykom, keď sa na toto opýtali, že sa proste vyzúť, keď prídete do toho kláštora, ako prejav úcty. Myslím si, že teraz to riešiť nemusíme. Ale to, či sú tam nejaké topanky? Nie sú tam teraz nejaké topanky, žiadne. Mm-hmm. Otváraš dvere a tam je takýto balkónik, normálne, že otvorený balkónik. A po levé strane sú nejaké dveře nebo okna, nebo co tam je? Nie je to vidno, počkaj, ja to skúsim tak, aby to bolo lepšie vidno. Trochu je, dvoje dvere. Žano, ukáž mi prosím ťa na hornej mapke, že kde sme vošli, do ktorého. Ukážem ti na hornej mapke, kde by ste vošli sa vedel to, zorientovať, no. A teraz ste tuto, v tomto dolnom balkóniku. Aha, dobre, čiže je veľká budova, OK. Mm-hmm. All right. A predpokladám, že toto je ďalší level, a toto je ďalší level, a toto je nejaký whatever ďalší. Tak ešte, aby sa, môžete sa ísť teda pozrieť na tú pohľadu, hej. Toto, a toto máte naznačené ako level 1, toto ako level 2 a toto je level 3. Mm-hmm. Aha, dobre. Aby som vedel, dobre. Hej, máš dobre, že si to pripomenul. Zatom sa sam dokáva, som tady vlevo za týma dveřma. Vľavo je svätyňa Džergalova, kde sa chodívajú modliť aj mnísi, a teda mohli sa sem chodiť modliť aj bežní ľudia. A za tými dverami, ukáže ti v podstate nakoniec balkona, tam bolo niečo ako kancelária, prípravná taká nejaká miestnosť na nejaké jednanie a tak podobne, ale ja som sa to nikdy nejak zvlášť nezdržoval, nemal som na to dôvody. Nie som ani uctívačom Džergala. Tým pádem skúsim... Džergal nie je nejaké, že zakázané božstvo, je to úplne bežne uctívané božstvo. Tým pádem skúsim stealthily sa podívať aj do tých prvných dveří. Stealthy? Áno. Hoci na stealth? 15. OK. Otvoril si dvere a uvidel si toto.
Jolána. Hej, je tam veľká socha Džergala. A nikto tam není. A nikto tam nie je. Viem, že to vyzerá ako Budha, si to aj má byť oficiálne, že Budha, ale bude to Džergal. Ty dveře, co jsou u vchodu, co, s kterýma jsme před chvíli prošli, je možný nějak zamknout nebo zavřít? Je tam zámok, ale není tam klíč. Poprosím všechny, aby šli, prošli těma dveřma. No, do kana si musíš posunout ty už teda. Já čekám, až se posune Jolana. A Endra. Kde je von, čo? Že všetci ja chceš, aby sme boli na balkóne. Áno. I have a bad feeling about this. Vedel by som, keď sa pozriem na tú kľúčku, na tú kľúčovú dierku pomocou Prestidigitation vyrobiť taký kľúč? Nie. Nie, to je príliš zložité. Je na to špeciálna schopnosť, ktorú má Invocation Wizard, ktorou by si to možno dokázal, ale ty to nedokážeš. Patros, když reaguješ? Sorry, že čo? Mohl by ses prosím tě posunout k nám? Určite. Som to mal kocúra, tak som sa... Keep focus. Jenom. Please. A zamko za náma. Kde je tam kľúčik? Mám fix tools. OK, hoci na tých tools. No, pomáham. Mm. To mi nemáš veľmi... Alebo môžeš. Ja? OK, môžeš. Držím na strie. Podarilo sa ti zamko. Fucking doors. Stačilo by ti hodit 10, takže. A otvírám další dveře. OK. Ako si otvoril tieto ďalšie dvere, tak to je teda tá miesto zóny a vlastne tuto vidíš, že sú schody hore. A tam sú aj dvere, dvere smerom von. Kam vedú tie schody nahoru? To sa pýtaš koho? Tam do kana. Do kana. On taký, že... No, no hore. To nebola nikdy verejne prístupná časť, takže a ja som sa tam nikdy z nejakého dôvodu nehrabal. Á, takže oni sú nejak, tam tej kúkam pokračuje patro a potom, jo. Hej, dobre, tým, tým pádem tyhle tie dveře zamknú. OK, hoď si. 24. Dobre, stačí ti to? Je tam něco, čím bych ty dveře mohl případně ještě dotrasit? Je to solička. Tak jak se ty dveře otvírají? Ty dveře se otvárají dovnútra. Většina těch dveří v exteriéri se otvárá dovnútra z toho důvodu, že kdyby se otvárali dovonka, je tam celkově vysoká pravděpodobnost, že někoho strčí dole. Fair enough. Tak ještě podložím to stolečko, podložím ty dveře. OK. A teda to schodisko, aby som to ještě nechal tady takto. A jdu nahoru. Čiže toto môžem aj, aby bolo jasné, tak to môžem takto odkryť. Dobre. Tak. Idete hore a to vlastne vychádzate... Vychádzate... I have a bad feeling about this. Tu a v podstate vychádzate hore, čiže tam rovno máte odkrytú aj tú miestnosť, ktorá tam nie. A tá miestnosť vyzerá takto, to ešte odkrym. Takto by boli jasné, že tuto sú ešte dvere. To jak na somárme všichni. A tuto... Je to tam na husto. Sa to nejak špeciálne. Co je tu tok? Otvor dvere a kukni sa. Je tam sú dveře. Tak je tam dveře. Ktoré? Ty uprostřed. Záchod. To se zavřu. A... No, ty, co jsou vpravo. Chce se někdo odskočit předtím, než půjdeme nahoru? Já se pozerám, že kam to vedím.
Do rokliny? Normálne diera do rokliny. Tuto sú tiež dvere, je to zle vidno, ale nie sú za zapálené na žuto, ale za modro, ale za Dokanom sú tiež dvere. Tak sú jedny a tuto sú druhé. Tak ja sa s Dokanom prohodím a otevřu tyhle tie dveře u Dokana. Mm-hmm. On snáď vie otvoriť dvere. Kľudne môže aj on otvoriť dvere, takže tam je toto. OK, vlastne sám ako dívam sa. Tam, kde ste, stáď vlastne tuto dole, vidíš tu dole, teraz sú dole. Z celé chvíli otevřu ty dveře, co jsou tady. Velmi jednoduchá miestnosť, tu tam len, nie sú tu v podstate ani posteli, je to len taká jednoduchá poduška, ktorá je položená na zemi s prikryvkou a s veľmi jednoduchým vankúšom, taký malý drevený stolík, pri ktorom treba sedieť na zemi a jedna truhlica, je všetko, čo tam je a zdroj svetla. A vyzerá to, že v tom niekto spal. Opatrne. Vyzerá to, že to bolo používané, áno. Opatrně dělám to samý pro zbylý nebo tři dveře v téhle řadě. Mm. OK. A poslední dveře... Podle toho dveře... vybavení a podle toho, že je to v podstatě, že je to používané, tak viete odhadnout, že to byly asi celý mnichov. Otvírám poslední. To má představeného. Kolik že těch mníchů jsme potkali? Těch mníchů jste potkali, já ti přesně povím. Respektive, jaký je div mezi počtem postelí a mníchů zatím? Jedna postel vám chýba. OK, tak otevřu poslední dveře. Postel. Tam je vyslovené něče jako skladisko, jsou tam nahádzané nějaké věci, ale vysloveně také nič extra tam nie je. Je tam nothing, něco zajímavého, nebo prostě krávy. OK, vracím se zpátky a jdu otevřít ty poslední dveře. OK, otváraš posledné dvere. Tam vidíš toto. Další schody. Mhm. Lenže toto už ideme o dosť vyššie, že tými spodnými. To už idete, hej, už idete trochu smerom hore. Mm-hmm. Pokračuješ ďalej? Mhm. Okay. Právne nevidím kam. Ja to ešte takto odkryjem. OK. A stadia to vlastne už uvidíš. Toto. Vidíš tam 6 osôb, ktoré tam stoja. Pozerajú na teba kaleidoskopovými očami a jedna z nich prehovorí... Holy shit. Jedna z nich prehovorí... Neočakávali sme, že prídete takto a sami. Ináč, keď si pozriete Turmiš a postavia Valín, Aru, Pataykal, tak ich tam máte. Všetkých. Počkaj, toto si pozriem. Co to je za místnost? Je to taká v podstate, keď trochu nazrieš, tak to celé vidíš, je to také, ako keby taká proste modlitebnička, tiež je tam socha Džergala a vyzerá to nejak tak, to je proste nejaká taká... Ale je to vyslovene jaskyňa, že je to uzavreté, není to, že... Áno, je to jaskyňa, je to normálne, že jaskyňa, nie je nejaká, zvlášť extra upravovaná, ale ani zariadovaná, akurát tuto vpredu je taký, že balkónik, ale nie je tam ani žiadne zariadenie, proste je to také jednoduché. A vlastne, ako keď si pozriete ten obrázok Pataykala, tak vidíte ich tam všetkých 6. Je to v podstate, vidíte tam dosť veľkého polorka, ktorý má na sebe kostenú zbroj a drží kostený obojručný meč. Je tam Mahavia, ktorú ste už stretli, teda tá elfka, ktorá má na boku rapír a také veľmi elegantné črty, elegantné vystupovanie. Je tam hobitka, tá je tá, ktorá vpredu, čupí vpredu. Malá hobitka, ktorá je ozbrojená. Keď to si kúknem. Malá hobitka, ktorá je ozbrojená krátkým mečom. Je tam trpaslík, ktorý je ozbrojený
ktorý je ozbrojený v podstate takou zaujímavou dlhou zahnutou dýkou. Je tam jeden človek, takým je snedý, to je ten, či tak vpravo vzadu hore. Ten v podstate nemá žiadnu takú viditeľnú zbraň, ale má také rukavice, na ktorých sú ostne. A je tam pol elf v černoch, ktorý nemá žiadnu zbraň. Ten nemá žiadnu zbraň a keď aj rozprávajú, tak rozpráva, keď teda rozpráva, tak rozpráva on. A teda máte ich aj rozdelených podľa mien. Myslím, že by ste ich mali... Označiť nejakýma ikonkama, co kdo přibližne má za zbraně? Neviem, či to bude možné. Počkať, skúsim to kuknúť. Protože nejsem schopný dokonale mapovat jména na osoby. OK. A nie sú to také ikonky, ale skúsim ich premenovať, alebo dať tam také poznámky. Asura, to je kostený meč. To je ten veľký polork. Preta. Preta je ten, ten s tými ostnatými rukami, ten s tými ostnatými rukavicami. Janu, tak jak si mi posielal tie fotky, tak to môžeme dať do chatu a podľa toho, lebo tam boli... Ale on to chce asi priamo aj na tých menách, nie, aby si vedel takto na mape. Nie? Halder. A ešte jedno, prosím. To chceš takto na mape, ako ich prepisujem, lebo vy vidíte tie mená. Jo, ja už nevím, kam si posílal ten obrázek s jménom postavec a spolu. Medzi postavami, ako ste mali, ako máte, tam, kde máš Erdašila, tak hneď nad tým je Valin a Rupatajkal. A tam sú všetci šiesti. Jo, to jo, ale bez imena. Keď môžem dať do chatu, asi môžete priebežne sledovať. Takto, môžem to dať? Môžeš, už ich videli. Toto je Asura, toto máte aj napísané, tento prvý. Toto je teda Deva, to je ten černoch, ten, čo rozpráva. Černoch, čo rozpráva. Toto je Mahavia, ktorú ste už stretli. Toto je ten trpaslík, to je Naraka, vyzbrojený dýkou. Toto je Pranin, to je tá hobitka. Tá má tie dva krátke meče, v podstate dve vakizaši. Toto je Preta, to je ten s tými ostnatými rukavicami, evidentne. Mm-hmm, to už je všetko. A to je posledný. Takže takto vyzerajú. A ja vám teda ešte Mahaviu nemusím prepísať, to viete, ktorý je. Tu ste stretli, tu jednu neprepíšem, toto dám, že Černoch... aby to bolo jasné na tej mape, aby ste v tom nemali oni. Naraka je trpaslík. Trpaslík. A toto je hobitka. Aj len mimo hry, samozrejme, že im musel dať čierno-červené plášte. Áno. Takže čo robíte? Vyzerajú úplne, že unfazed, proste tam stoja, dívajú sa na vás a rozpráva len Deva. Tak sa si nejako malinko tam nasúkáme. A zatiaľ proste sledujú vás ako prichádzate, ale zatiaľ nič nehovoria, proste len sa pozerajú. Se Sandokanem, když tak budú schovaný za rohem. Mm-hmm. Počuli sme, že sa chcete rozprávať, tak sme sa prišli porozprávať. Zaujímavé.
Vy ste sa prišli porozprávať s nami. No tak áno, posledne ste nebyl úplne upecaný. Vy ste sa nechceli rozprávať s nami. Vy ste sa chceli s nami rozprávať. Zaujímavý. Preto nás mali vaši mnísi doviesť. Nás by zaujímali vaše plány. To sa stačilo zeptat. Myslím, že o plánoch sme celkom jasne hovorili na zasadnutí spoločenstva. A my sme vám jasne dali vedieť, že s nimi nesúhlasíme. Tak prečo ste nás chceli ešte predviesť? Možno, aby ste zmenili svoj názor. Vo všeobecnosti je zaujímavé, prečo tak strašne sa tam chcete dosť. Čini Patajka, ja by len poopravím. To nie sú naše názory, to sú naše rozkazy od našich nadriadených. To je všetko. Rozkazy od vašich nadriadených. Áno. Lenže ja nepodlieham vašim nadriadeným. Nie, a nemusím ich poslúchať. Áno, my ich poslúchať musíme. To nie je môj problém. To nie je náš problém. A náš problém nie je, že nepatríte pod Prokampur. To skúsim ich priamo konfrontovať. Čo sa stalo s Ašerokonom, keď je to také tajomstvo, že sa to nesmie nikto dozvedieť? Keď poznáte to meno? Co jsi říkal? Odkiaľ poznáte to meno? Ináč majú úplne, sú úplne bez výrazu, sú ako marionety proste. To je nejaký tvoj deda, strejda, co to bylo? Nie, on sa s nami spojil. Jo. On sa s vami spojil. A zaujímavé. Žano, kým prebieha tento rozhovor, snažím sa zistiť. Detect magic dávam. Nejakým rituálne v pozadí. OK. Dobre, najprv Rian, pretože to stihne skôr. Nie. Povedzme, že neviem, či stihneš ten detect magic, lebo to je 10 minút, ale čo ty, Rian? Snažím sa nejakým spôsobom zistiť. Neviem, že čo to bude, to už určitý. Napadlo ma to hneď, ak som vošiel do miestnosti. Snažím sa nejakým spôsobom zistiť, že nemám to ste pripravené, ale že či náhodou spadal marionety bez výrazu, že ako keby, že či nie sú niečím, niekým ovládané, niekým iným. Ďalšou osobou. Hoď si na... investigation. OK. A môžem zároveň divine sense? Môžeš na divine sense? OK. Investigation. Mhm. A vy teda môžete skúsiť zdržovať, aby Lateros stihol zakúzliť detect magic ako rituál. OK. Dobre, ty si najprv hoď investigation. Mám to napísané investigation, neviem prečo. 14. Čistá kocka, keďže mám. Ako, je to divné, ale nevieš to nejak tak zvláštne, nevieš z toho niečo viacej vyčítať. Čo sa týka teba, divine sense, necítiš nemrtvých? Ale jo, mal by som vedieť určiť, že či sú to Celestial Fiend, respektíve... Necítiš ani Celestial, ani Fiend, ani nemrtvých. Proste necítiš. No a co by ste nám řekl Kašerokunovi? Když si končí, teda môžeme popovídať bez nejakých pytáček. To je veľmi nepríjemné, čeho poznáte. Pretože už aj tak viete príliš veľa. Áno, to sme si celkem typli už podľa tých knihú, co sa nás snažili pozabíjať. Mám otázku na DM-a. Ja vidím zo svojej pozície, čo je túto dole? Počkaj. To tá... Povedzme, že... To je neprístupná terasa v podstate. Povedzme, že keď sa postavíš, ty sa môžeš postaviť na toto poličko, budeš tam trochu natlačená, ale z tohto polička tam uvidíš.
A v podstate ty si videla tú terasu zvonka, čiže ty si videla, že ona je, keď sa pozrieš ho teraz vľavo hore, keď sa pozrieš, ona tá terasa je kompletne otvorená. To je toto. Ja sa inak pokusím hodiť dolu Sandokanovi nenápadne Basic Poison. OK, hoď si na Sleight of Hands. Windows. Nice, 19 na kostce. Okay. A 5 k tomu, 24. Dobre, to nemusí nič znamenať. Ale vieš, čo to nebude, lebo ale síce oni vás aktívne sledujú, takže nevšimol si to. A hoci za oného, za Dokana, či to chytil, to si tiež od Sleight of Hands. 12. On nemá bonus na Sleight of Hands, čo? Ne. OK. Povedz, že akože Ňufko je vedľa neho? Lebo ano. Tam OK, daj ho na vedajšie políčko, aby oné. Tu môžeš ho dať aj sem, keď chceš. Hoď si za Ňufka Dexterity Save. Dex, no, alebo čistý hod na Dex, to bude čistý hod na Dex, to nebude save. 14. Dobre. Dokáže sa to snažil chytiť, som to vyšmyklo, ale ako to padalo, tak Ňufko, že... Dobrý. OK, takže Dokan má... Na taký sme super, sme strašne klamzí. Dokan má... Dokan má teda ten jed. Podarilo sa ti umoho povedať. A připraví si pomalinku kuši. Všetky. OK. Tak dobře, za rohem. Tak. OK. V podstatě, kdyby byl náznak, že to jde do killu, tak otráví si šipky a bude pověst. Však ovládáš ho ty, akože v tomto plno dávam, akože on je v podstate, myslím, že si už vieš odhadnúť, že aká je jeho povaha, ako bude reagovať a že je to vlastne bojovník rogue, takže vieš, že ako bude spoužívať stratégiu. Dobre, a ty stáďal to, kde stojíš, tak stáďal vidíš na tú terasu. Stáľa si niečo s tou terasou? Áno, to sme v tej drobnej hore. Nie úplne v tej drobnej, to ste pustite teraz. Aha, lebo tam není otvor do skaly. Nie je to tu zakreslené, ale ste tuto. Zvážujem, že vytúvam a prídem zvonka, lebo sme tam natlačení jak sardeli. Teda nedokážeš prejsť. Teda to sa tam dá dostať. Bo toto sú tie dolné schody. Toto sú tie dolné schody. Mám fajn. Aha. OK. Čo ste sa s ním posledne s nimi bavili? Že vám ešte mohol říct, že som to o široko nedal, když nás chce zabít, tak přesa už to uškodí nám, když nám to řekne. Hoď si na persuasion. Môžem mu pomáhať nejakým spôsobom? Môžem. A teď hodím ako somár. Môžem niečo povedať. Persuasion. No, má pravdu, aspoň sa pochválte, keď... Čtyri. Hoď si s výhodou, pretože... Najlepšie sa človek pochváli sám a pred nikým iným sa nemôžete pochváliť. Už len pred nami. Teraz. Niekto sa to snaží získavať čas. A keď... Chybí. Už som dlho neslyšel žiadnu expozíciu od záporáka. Ani vyberám si kyselinový balík. Robíš to nenápadne, alebo... Áno, snažím sa nenápadne. Sleight of hands. OK. Já mezi tím udělám nějakou směšnou iluzi jako obvyklý jako očividný výkoj. A je něco jako přehazování si barev hřímičků ze kamarého se takovýho. Peť? No, hodil si natural one? Nie. Tak akože snažíš sa to nenapadne, vyšmykl sa ti to a chytíš to. Oni proste žiadnu oni v podstate fakt vyzerajú, že vôbec na vás nereagujú. Proste dívajú sa na toho. Všetci sa rozpráva vždy len ten Černoch, ten Deva, ale všetci sa dívajú na toho, s kým sa on rozpráva. Čiže keď sa prejde po rozhovor na niekoho iného, tak všetky hlavy sa otočia na neho. Pozrite, mi to strašne creepy a neprirodzene.
A teraz vlastně všetky hlavy se otočili na Endraka. Já vyndám meč a rozsvítím ho. Schovám ruky za chrbát. No ale vy nie sú zaporák, rýchlo hovorím. Vy prečo nie ste zaporák? Vy ste hrdina starý 2000, počkajte, koľko to 500. Bolo rokov? 500 rokov. A Patajelka ti na to povie. No my nie sme. Ale vy ste. Ale vy ste oslobodili túto... My nie sme záporák. Ale vy ste. A teraz poznáte, čo je to bolesť. Poďte si na iniciatívu. Nenechala som ho dopovedať. Nie sme záporák. To je jedno. Vidíte, že sa proste chystá boj. Poďte si na iniciatívu. A všetci máte sluchatka? Áno. Pošle... Mám hudbu a dajte si na sluchatka, lebo copyright, ale musí to byť proste táto hudba. Ten Detect Magic som asi nestihol tým pádom. Stihol si to, na poslednú chvíľu si to stihol. Cítiš z nich Transmutation a Necromancy. Pasa. Great. Áno. Ale ty si z nich, ale Drakon, ty si z nich necítil, že sú nemrtví. Mhm. Kričím, že ťažko sa bude zabíjať niečo, čo už nežije. A tým pádem, když myslím, že to je asi dobrý moment, kdyby Sandokan mohol vystřeliť. OK, bol ready, tak môžeš. A bude pálit do... Vidí asi na toho půlorka akorát, dobře. On keď sa vykloní, tak v podstate vidí na všetkých. OK, tak tím pádem asi to Černocha. OK. Takže výstřel. No racism. 10 plus 17. OK, tá šipka k nemu letí, on si ju všimne a povie iba Vala Alej. A vidíš tlakovú vlnu, ktorá tu šipku odrazí. A... Dobre. Ktorý to urobil? On povedal Vala Alej, tá šipka sa zastavila, otočila sa a letí naspäť na Dokana. Správ mu Dexterity save. Dokanovi. 23. OK, netrafilo ho to, netrafila ho tá šipka, rozbila sa o stenu vedľa neho, ale proste letela naspäť tá šipka. Uh-huh. Dobre. Som dal šipku a... Dúfam, že to neurobí s fireballom. To sa uvidí za chvíľu. Dobre, ja vyčistím turn order. Kto viete sa tam nahodiť, nahoďte sa tam sami. A ostatní, ja si tam ponahadzujem mojich a pôjdeme na to. Už som si nahádzal kostkou. A potom sa vás popýtam, ale najprv si nahádzam ich, OK? Uh-huh. A keď sa toto dialo, tak reagovali všetci rovnako? Že všetci pozerali na to isté miesto? Alebo iba áno, vždy pozerajú, vtedy pozerajú všetci na jedno miesto. Ale ako začal boj, tak bolo vidno, že vás skenujú a už nepozerajú všetci na jedno a to isté miesto. Mm-hmm. Dobre. Ho. Mám zimomriavky z tohoto súboja. Je tam možno... Seriously. Sú tam nejaké hrany, alebo je to jaskyňa? V tom zmysle hrany, z ktorých by sa dali hádzať dole. Je to jaskyňa, nemáš kde vyliezť hore. Akože myslíš, že zhodiť... Akože do prázdnoty. Hej. Toto je balkón. Do toho balkón, na ten balkón by si ich musel vyťahnuť. Aha, OK. Tam sa dá do toho balkóna, teraz momentálne sú v interiéri. Tak. Tento má... Mm-hmm.
I'm ready to sag again, ale nemám to. Ako je označená Preta a Deva? To ma zaujíma, ostatné. Deva je černoch a Preta, počkaj, to ti pozriem. Tam, kde máš ten, keď si pozrieš General Chat, tak... ja viem, len neviem, ak si ich... Ktorý si chcel, Preta a Deva? Preta a Deva. Preta je človek, Deva je černoch. Dobre. Zadal za to na demonetizují. Dobré. Tak můžeme dát... Tak dlouho nádzem, ale hádem si za každého. Dáme ten, že je opálený. Je to černoch prostě, jak... Je to černoch. OK. Afroameričan. Tu nemáš ani Afriku, ani Ameriku, takže nie, nie je to Afroameričan. Tak cigáň. Ani to nie. No však Turmišan. Ja tu mám 7. Je to pol elf, je to pol elf a je to... Čo tu mám dvakrát? Ona má len 7. Ale chlapci moji, toto vôbec červený nie je to, hádžete vy, takže... Endrag už tam má klasickú šetku, áno? Kristove rany. A to je len iniciatíva, nemám tak. Jo, já tam ještě, já jsem se házel na kostce za sebe a za Sandokana. Dobré. OK. Bombardina, ty jsi se nahazovala? Já mám 24 a Ňufko... Počkaj. Bombardina 24. A Ňufko 12. Ňufko... 12. Emdrak, ty jsi se nahazoval? Má 6. OK. Halder, ty jsi se nahazoval? Mám 24. A to mě to třeba hodit. OK, 24. OK. Koliko má Dokan? 15. Dobré. Klou, ty jsi se nahazoval? Nie. OK. 16. Dobre. Drakon, ty si sa nahadzoval? Áno, 18. Som tam. Dobre. Jolan, ty si sa nahadzoval? Áno, nahadzoval, vidím ťa, dobre. Som tam. Dobre. Halder, ideš prvý. Dobře. S pripraveným mečem pristúpim k Úrkovi a sekám do nej. OK. Môžeš spraviť útok? 17. 17. Už to vyzerá, počkaj, poviem ti to. A ne, promeň, 18. Mne sa zvýšilo proficiency. Už to vyzeralo, že ho trafíš, ale ako si použil svoju reakciu a použil svoju reakciu a vykryl ti to zbraňou. Dobře, tak ještě jednou. Dobré. Teď to máme 19. Proč ho nevidím? Počkej, něco si len něco zkouším. Token. Mám jeho. Prečo nevidím krúžky ani? Nedajú sa mi tam nahodiť tie farebné krúžky, ktoré tam bývajú. Tam bol taký prepínač, čo... či má zostať, alebo nemá zostať. Tam bol nie, taký prepínač. Tie, ktoré ukazujú životy a také veci. Jaj. Prečo mi to... Token layer mám nastavený. Ja skúsim s ním pohnúť. No my vidíme, že si mu dal fialovú, teda takú ružovú. Lebo ja jej nevidím. Nie. Aha, nevidíme. Áno, bodnička tam je. Dobre, počkaj, skúsim si znovu načítať ony. Roll 20.
Použiť teda svoju reakciu, aby to odrazil. Ten druhý útok bol aký? 19. Druhý útok... ten trafil? Dobře, tím pádem rovno ho zkusím schodit, ať si hází proti 16 síle. OK, už to vidím aj já. Trvou dvě osmičku, útok. To je Athletics? Ne, síla 16. Strength save? Ano. 26. Dal. A dostává... kolik tady mám základ? Základ je 9. Jo, houby, to vlastně... Jo. 10. To znamená, to máme 26. Damage. A ještě ho praštím štítem. Dobré. To znamená, to je contest. Acrobatics, Athletics. A on musí použít Acrobatics alebo Athletics? Může si vybrat. No. Pokud nedal Nature of One, tak to dal. Dal 29. A that's it. Čo? To je všechno. That's it, OK. Bombardy najdeš. OK, já se pohnem raz, dva, tři. Jsem někde. V podstatě to jsem nějakých 5 minul a... Počkej, keď si išla, pokud si išla cez toto políčko, tak budem mať na teba ten... Išla jsem tady to cez roh. Nedokážeš to obísť tak, aby na teba nemala takovou oportunity. OK. Ale nepoužije ho. A ťahám si zatiaľ vantku, no a chcem skúsiť ten fireball, či ho. Preto som odišla od ostatných, keby ho vrátil. OK. Pán, že ho nešutne inde. Čiže... Keby náhodou, tak sorry. OK. Čiže? Máte nahádzané nové postavy, že? A vychádza mi to zhruba niekde tu, lebo Halder zavadza. Mm-hmm. Počkej, ja ti musíš na to miesto, kam strieľaš vidieť. No, však vidieť. Práve preto som si tu merala line. Stadiel to, hej. Stadiel to, dovidíš sem. Nestačí sem dovidieť na tú schody. Hej, dokážeš to tam niekde za tie schody, to dokážeš. Takže... Vystrieľuješ fireball, vidíte, že vantku vystrieľuješ fireball. Chytí mi všetkých šiestich, preto som sa musela tak... Tento používa svoju reakciu, ano. Postaví sa sem a ako letí na neho fireballka, tak vystrie ruky. Ona neletí. Ona neletí, ona vybuchne. Fireball exploduje rovno na míste. Neletí a exploduje na míste? Áno. Uh-huh. Počkaj, aby... Či piatkovej letel. A bright streak flashes from your pointing finger. A pointing choose within... No! Takže sa musíme dohodnúť, či letí alebo neletí. Tu zle je napísané. A bright streak flashes from your pointing finger... To a point you choose within range and then blossoms with a low roar into an explosion of flame. Je to explózia. Nemalo by nič letieť, ale teda ten presun, ja to som nikdy neriešila, že aký je ten presun. OK, tak tým pádom môžeš. No, čo som chcel. Začím to niečo spraviť. Nech mi hrať DC-čko. Počkaj. Teda. Nie, to normálne použije svoju reakciu. Presunie sa sem, lebo tam je zúžené miesto, dosť úzke na to, aby dokázal to zastaviť. A ako ide tá explózia, keď to vybuchne, tak vystrie ruky, ako idú tie plámeny, tak on ich vcucne. OK, takže... Counterspell, to... Nie je to counterspell. Už si videl counterspell, toto nie je counterspell. On to kúzlo, ktoré ide... vyslovene do seba vcucne. Doslova a do písmena ho ten človek do seba vcucne. Áno, to je ten človek. A ako ho do seba vcucol, tak vidíš, že sa okolo neho vytvoril taký ako keby energetický štít sa okolo neho vytvoril. Ešte si pozriem, koľko mu to pridá. Koľko mu to pridá. Prída? Koľkátka úroveň kúzla to bola?
No Vantka by mala byť na trojke, hej. Čiže... this is sick. Well, this is shit. This is sick. This is sick. Takže on má... Čiže to je trojka, zakúľuje sa to nadol. Čiže je také... Vidíte, že sa akolo nevyslovene vytvoril... Vytvoril taký ako energetický štít, keby. Okay. Dobre. Áno, čiže tento tiež už použil svoju reakciu. Dobre. Ide ten trpaslík spomedzi nich. A ten... Ten prejde sem, vidíš, že mu nad takým žiarivým svetlom zažiaria ruky, dotkne sa toho polorka a vidíš, ako sa polorkovi začínajú zaceľovať rany. Vylieči si 12 životov. To ktorý lieči? Toho treba sundať. Trpaslík. OK. Johan, ideš. Počkaj. A ešte, použij svoju prvú legendárnu akciu. Dáš mi prosím ťa papierik. A pedo. Veľký, malý? Stačí malý. Don't like this. Tisvať, lebo to nemám. A... I don't like this at all. This is gonna be tough. Nevšimol som si, keď robia tie reakcie, tak si háču na nejaké DC-čko, či nie? To ty nevieš určiť. Okay. To je okay. Metagaming toto. Okay. Metagaming nemáme. OK. A Deva... sa pozrie smerom k bombardine. Že sa tam šúchlo za roh. Môže sa pozerať, koľko ste. Dobre. Okej. Vystrie k tebe ruku. Vystrie smerom k tebe ruku. A povie... Povie Valalaj. Poprosím ťa, strength saving throw. No. To je zlé, lebo silu nemám. Hoď pekne. Dobre. 18. OK, stačilo ti to na to, aby si uspela. Uspela si, čiže dostávaš polovicu damage-u. 74, poď, zadier. To je nie, to je iba... Je to 12, čiže dostávaš 6. Dobre. OK, ale nebude sa ti páčiť druhá vec. Posúvaš sa o tri políčka smerom od neho. Raz, dva, tri. Sem ťa to odrazilo. Zabradlie, musíš si na niečo... Áno, keď liečíš to zabradlie, hoci prosím ťa dexterity, acrobatics alebo athletics check. Z výhodou, I guess. A z výhodou, lebo je to cez zabradlie. Acrobatics môže byť. Dobre, Acrobatics bude 25. OK, čiže podarilo sa ti, ako si letela normálne, teba zasiahla tlaková vlna a ty si odletela proste preč, odletela si preč. Preto sa to zabradlia, ale podarilo sa ti zachytiť tu. Uh-huh. A vysíš z toho zabradlia, čiže v tvoje keď budeš v najbližšom kole a budeš si stále vyliezť, tak musíš použiť polovicu svojho pohybu, aby si vyliezla hore. Alebo na čo iné? Áno. Dobre, Jolan, ideš. OK, tak skúsime Fireball number 2. Seš si istý, když môže vysosávať elementárny? Už použil svoju vonu reakciu, I don't give a crap. Spíš pre mňa rovnosť, ale kvôli tomu. No nic, keď sa ti do toho nebudú. Dobre, a kam ho strieľaš? Niečo sa obávam, ak mám pravdu, tak to bude veľmi zle. Kam ho strieľaš? Tam, kde je bombardina, niekde sem? Tak presne, aby ich to lúplo všetkých. Okay. Čiže zakúzlíš, proste, že vyletí fireball, exploduje niekde tam
Táto hobitka použije svoju reakciu na to, aby spôsobila reakciu tohto, ktorý je tu vzadu. A absolútne ten fireball, ktorý explodoval. Počkaj. Ja chcem na to zareagovať, keď toto vidím, pomocou Silvery Barbs, na to, čo ona robí. OK, takže... Či to má efekt? Keď vidím, že ona vlastne na to reaguje, tak ja chcem vlastne... Neviem, že či ona... Preto som zapýtal, že či nejaký saving throw, alebo nie. Nehádžu si. Na toto si nehádžu. To je proste jeho reakcia, proste dokáže to proste absorbovať. OK, čiže ja si len strhnem spell slot a nemá to žiaden efekt. Nemusíš strhávať spell slot. OK. Nebudem taký zlý. Je to, čo ona robila, nie je spell. To, čo ona robila, nie je spell. Nie, respektíve, dobre. To, čo robí ten človek, to robí ten človek. A to nie je spell. Ty vidíš, že to nie je spell. To robí ten človek. Tá hobitka nespôsobila, že ten človek... Ja sa pýtam na to tú hobitku. Tá hobitka, či to bol nejaký spell. Nie. Proste okay. Ona tak ťukla, tak akože pozerala sa smerom k tomu človeku a on spravil svoju reakciu zase. Myslím, že ten force damage, čo sa dával tým gravitopulom, by bolo mnohem lepší. No zedli ste meriť. OK. Používa svoju druhú legendárnu akciu a Polork útočí... Polork sa presúva... Polork útočí na Haldera. Uh-huh. Ako svoju legendárnu akciu robí na teba jeden útok tým obručným kosteným mečom. 23. A zásah? Damage 10. Uh-huh. Dobre. Jo, ak chceš ešte niečo urobiť? Rozmýšľam, čo? Vlastne ťa dávať. OK, čiže ja len iba zase to nadávam. Ide Polork a útočí na Haldera. Prvý útok. Aký stáš? Netrafil. Druhý útok. Netrafil. Dobre. Ide Černoch. Černoch sa, teda Déva, sa presúva sem a svojím nízkym, hrubým hlasom vyslovuje Valalaj. Tu mám Déva. Kto to predtým urobil? Valalaj, je to stále to isté, Valalaj. Dobre, kto to predtým urobil? On, iba on robí Valalaj. Všetci, ktorí sú od neho 4 siahy, poprosím strength saving throw. Nezobudnite si plus 3, čo ste pri mne. OK. Strength saving throw, DC 16. 23. 16. OK. Ja pardon, 22. OK, DC 16 máte. DC 16? Čakaj. Mm-hmm. 14, ale chcem použiť... 23. Favorite okay. by gods, aby som uspel. OK. Damage je 13. A Jolan, ty si tiež 4 siahy od neho. Mhm. To znamená? To znamená strength saving throw. Sekundu. No to bol milión okien na otváraní. Počkaj, na koho sa to stiahovalo? Urobil vyslovene, zložil ruky do k sebe, roztiahol ich takto od seba a spravil takú vlnu, ktorá zasiahla všetkých, ktorí boli 4 siahy od neho. 4 siahy jedno políčko, či nie? Nie, 4 siahy, 4 siahy sú 4 políčka. Aha, dobre, dobre. Ten Černoch, hej? Mm-hmm. 15 mám. OK, čiže ty si neúspel. Čiže ty máš 13 damage, všetci ostatní... Počkaj, Flash of Genius. Mm-hmm. Takže úspel. OK, a Endrak, ty si tiež hodil? 16 som mal. OK, čiže to ti stačí? Čiže máte polovičný, čiže máte iba 13 polovica je 7, ale aj tak sa od neho musíte posunúť o 3 políčka. O 3 políčka. Teba to vyšmarí hore na tie skaly. 6 či 7 damage?
Jeden. Zaokrúhľuje sa nahor? Zaokrúhľuje sa nahor, Demič. A posuníš sa raz, dva. A keď nemôžeš dostať do nej, tak skončíš tuto. Raz, dva, tri. A Klaus sa teda neposuní nikam, lebo sa nemá kam proste tohoto mrdne o stenu. OK. Tam je stena? Bol... Čo? Tu je stena? Tu je stena? Áno. Dobre. Áno. To bol Deva. Ide drakon. Fuck. Ako ma to mohlo počuli cez Dokána a ňufka hodiť? OK. Hej. Počuli ste, proste teba, ako ťa to hodilo, tak si sa prekotul na pomedzi nich, oni sa nejak tak uhli, ako si letel. A počuli ste pri tom taký zvuk, keď to urobil, že... Dobre, drakon, ideš. Dobre, posuniem sa sem a skúšam... Vyskočíš na tú skalu a nie je to také zložité, môžeš tam vyliesť. Aha, ale nie je to akože vysoké, môže normálne útočiť. Nie, nemusíš si na nič hádzať, okay, ani okay. Môže normálne stredu útočiť. A chcem Dragon Breath týmto smerom, na Polorka a Manavaja. OK. To je voči DC 12, si hádžu. Počkať, musím si niečo... Ale jaký máš to sak na ten Dragon Breath? 15 feet. A nesestřelil by si tím toho půl orka trpaslíka i tu hobitku? Tuto je sklb, pozor, tuto je sklb. No, a hobitka je pro něho okay. Teoreticky odtadě to by som mohol takto? Zobral by som všetkých troch? Polork, hobitka. Vieš, že týmto... Bo iba polorka a hobitku. Stadial to, keby si prebehol, by si zobral černocha, polorka a trpaslíka. Odtade to. Áno. OK. Že to je tvoj prvý útok, čiže oni si hádžu a to je Constitution save či Dex save? Dex save 12. OK. Deva má... Polork ten dal a trpaslík ten určite dal, čiže Deva má plný damage a ostatní majú polovičný. Dobre, poviem ti koľko? 8. OK, čiže Deva má 8 a títo majú 4. A ešte môžeš normálne urobiť... Áno, chcem útočiť halapartňou na Černocha. Mhm. To si ešte vyhodím, OK. Takže útok bude 25. Počkať, niečo si skontrolujem. Čo to tam máme v pozadí za hudbu? To je u Mareka. Ne, to je u mňa, hej. Júka, pozerá telku, musím sa vypínať, sorry. OK. Manavia použije svoju reakciu. A cítiš, ako sa ti niečo zahrabe v mysli. Ale myslím, že to nepomôže, keď si odrátaš 6 svojho útoku. Koľko budeš mať, keď si odrátaš 6 útoku? 25 minus 6 je 19. OK, aj tak ho trafíš. OK, fantázia. A chcem použiť zároveň trojkový Divine Smite na to. OK, takže naháď si damage. To je 17 plus 10, 27. OK. Dobre. Je pod polovicou. Druhý útok. Tretí útok, lebo prvý bol breath. Ja, prepáč, áno. Čiže no, teraz ide akože bonus action koncom, hej? Uh-huh. A ten je za 21. A tak? To si trafil. OK. A tiež Divine Smite ešte mám. OK. Tiež trojkový. A to je 24 plus 11, to je... 35. Díky, 35. OK, tento je dole. Fuh. A musíme sa ozatrpaslíka. Áno,
Myslím si niečo. Minul som vlastne všetko, aj bonus, aj... Všetky spell sloty? Ja nie, ja aj trojkové, hej. OK. Chloe, ideš. A je vyslovene mŕtvy, mŕtvy, nebo vôbec vedomý? Je... Máš pocit, že je mŕtvy, padlo k zemi ako mŕtvy. Aha. Aha, padlo k zemi ako mŕtvy. Dobre, Klau, čo robíš? Klau vyťahuje svoje pierko, pichne sa do prsta, vyťahne z neho tri kvapky krvi, povie nejaké zvláštne tri slova, sformuje tie kvapky a fúkne ich na trpaslíka, manaviu a na človeka. Casting Bane. OK. A zasiahnu ich tie kvapky, hej? To je to zasiahnu určenie. Zasiahnu tie kvapky, v pohode. A oni používajú svoju legendárnu rezistenciu a odolávajú tomu. Dobre. Takže vy takto, OK, let's spread some hate. A posúvam sa sem dole. Mm-hmm. A... počkaj, tak chcem tak, aby za mnou bola stena. OK, tak sa daj tak, aby za tebou bola stena. Tuto je stena? Počkaj, však vidíš, kde sú steny? Neviem, čo je stena, čo je spad dole. Toto všetko je stena. Toto všetko je stena. Dobre. Toto všetko je stena. Až tuto je vlastne východ. Až toto je otvorené. Iba toto tu je otvorené. Dobre. Tuto, keď ťa tuto trafí, keby ťa odrazil ten černok, ktorého si už zabil, tak letíš dozadu, ale už si ho zabil v podstate. Dobre, postavím sa sem ako bonusovú akciu, míňam key point a dávam si patient defense. OK. Potrebujem si niečo pozrieť. Bane sa im odratáva z... A to asi poznáš. Áno, viem, preto som to zrušil. Yep. Dobre, to nemôže použiť. OK. Takže... A mám ešte jednu legendárnu akciu, už s tým nemám. Mám čo urobiť ako legendárnu akciu? Že používam tretiu legendárnu akciu za toto kolo. A tá hobitka, ktorá je tam vzadu, položí ruku na zem a povie Alaipu Nutpam. A ako to povie, tak puf, tuto sa objaví dvojhlavý obor. No kidding. Môžem na ňu zareagovať? Neprišť tak tebom, že tam proste zrazu... Ale vieš čo, dovolím ti to, budem dobrý, dovolím ti to. Je to, akože použil som figurku trola, ale nie je to trola, je to proste dvojhlavý obor Etin. OK, môžeš na neho zareagovať. OK, tak na neho zareagujem útokom. OK. We're so fucked. No, natural one. Dobre. No. Na výhodu. A on to veľmi využije, lebo on súčasne v tomto istom ťahu, v ktorom ho teda ona vyvolala, tak ona teba útočí. V jednej ruke má sekeru, v druhej ruke má kiak. Že najprv na teba zaútočí sekerou, ale má tiež natural one. Najvyšší útok na neho má výhodu, ale ide teraz na teba tým druhým kiakom a to už nie je natural one, to už je 16, to ťa asi netrafí. Nie. OK. Dobre. Že to bola legendárna reakcia, OK. Legendárna akcia, dobre. Ide teraz ten človek. Ten sa otáča. Akú má rýchlosť? A to je jedno.
prichádza sem. Kors. Útoky na mňa majú nevýhodu, hej? OK. Dodge. Mhm. Povie, vysloví Injiarlin Akum. Vystrie ruku a z jeho ruky vystrie lúč energie. Je to línia dlhá 1 siah, či dlhá 8 siahov a široká 1. Čiže si to ešte skontroluje, či to náhodou nezasiahne aj bombardínu. Však to je stejne schovaná za zabradlím. Ale nezasiahne ju to. Jeden siah? Široký je to jeden siah proste. Ale, zasiahne, ale dlhé je to 8. A poprosím teba, Chloe, o Dexterity save. Dobre, mám tiež tuším výhodu kvôli Dodgeu. Mhm, okej. Aj kvôli mne myslím. Plus 3. Si pri mne. Hej. If you can see it, I can make Dexterity saving throws with advantage. Okej. Okay. Mhm. S výhodou a plus 3? Mhm. Čo to je Dexterity? Hej, Dexterity save. Není to plošák, hej? Nie je to plošák. Dobre. Není to plošák? V podstate to je plošák. Je to plošák. Dobre, čiže môžem evasion? Môžeš evasion, áno. Dobre, ale hodil som, neviem tam, ako to funguje presne teraz, rýchlo pozrieť. Funguje to tak, že dostávaš polovinu damage, když failneš a žádný damage, když uspieš. Áno. Hodil som 17 na kocke plus 8 plus 3. To si saveol, čiže nedostávaš žiadny damage, či sa uhol tomu. Dobre, ide do kan. Dokan pokládá kuši, vydává šavly. Šavly? On má dvě šavle. Cimitary. Jo, ale jo, jasně, to já jenom koukám, co to je za typ zbraně, že to je... OK. A to stíhá vydávat jenom jeden a seká do toho... Myslíš, že on nemá on ten noni, že má... Má. Má obi dva stíně vytasiť. OK, vytáhne oba dva a seká do toho... Prvý útok má s výhodou. Je to tak. To má plus 8. A nezapomeň, že má sneak attack. Vím. První útok 24. To trafil. A teď na skrbe šestky. Jedna v základu. A aj kocky má ako ty. Že? A aj kocky má ako ty. Je, superiority. Já koukám, co má, menacings, ale jo, má menacing, repulse, parry. Podle mě to postavil velmi dobře. A jo, použiju menacing attack rovnou, to znamená, přehodím k tomu D8. A obrat jemu D8. A on si háže na výzdom, hej? On si háže na vizitom 17. A já začím zjistit, kolik má sneak a tak. To mě dal. Sneak má 3 kostky, to znamená... 4 kostky a jedna jde osmička. Ježišmarja. 13... 18... Lepší, 23. OK. Seká ještě jednou. Mm-hmm. A tentokrát je to za 17. Trafil. Teď už je to jedno. A to má za... Mám to překlikávání se zbraněma. To má za 9 damage. 9? Ano. OK, a môže ešte použiť bonusovú akciu. Cunning action, disengage a stahuje sa zpátky. Nemusíš i disengage, lebo on je svažbukler, ako nahrad na niekoho zautočiť, na neho nemajú attack of opportunity. Aha, tak tým pádem sa stáhne a bonusová akcia hide.
OK, tak si za neho hoď za nástroj. Potom, keď niečo, tak mi povedz. Stealth je 25. OK, dobre. Je už skoro neviditeľný. Dobre, ide Manavia. Tu je tá elfka, tu jednu som nepremenoval, lebo to je jediná, viete, ktorá je. Manavia. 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 Manavia prechádza sem. Takto sem. A poprosím, povie Manna Alai a poprosím vás Dragon Eye Claw Wisdom Saving Throw. Mm-hmm. OK. 8 plus 19. OK, to si dal. Drakon, rátam si plus 3, či nie? Áno. Please. 20? Ale ste to obidvaja. Čiže dostávate polovičný damage psychický, to je 9, čiže dostávate 5 a nie ste paralizovaní. 5, OK. Dobre, čiže to bola jej akcie, legendárne akcie už nemajú. Ňufko ide. Koľko som dostal vtedy za to mrdnutie o stenu, tam to, čo nás odstrelila? Ja si dostal nejakých 6 alebo 7. 6? Uh-huh. 7. Díky. Rovníš, že sa teleportne raz, 2, 3, 4. Na 8 sa dokáže teleportovať. Uh-huh. Tým pádom asi tuto na neho sa postaví. OK. A... útočí na tohto veľkého. OK, komu dáva výhodu na útok? Nezabude na to. Na ďalší útok. M-Drak pôjde ďalší. Tak M-Drakovi. Na tohto? Áno. OK, tak si hod na útok. To bude mužková kocka. My hryžeme. To robíme. 9, 20. Trafil. Dobre. A damage on má 3K6. Alebo 4K6, neviem. Má 1. A doma ešte pod tým schopnosť ďalšie napísanú. Jasné, čiže to je dokopy. OK, dobro. Použije ten bonusovú akciu. Áno, to je 6, a 6 je 12, plus 5, 17 piercing. 17 piercing damage, OK. OK, tento už je na polovici. Dobre. To je vlastne použil akciu, pohyb akciu, bonusovú akciu, čiže už nerobí nič. Dobre. Ide hobitka. Používa svoju akciu. Používa svoju akciu. Vysloví Alai Punut Pam. A tu sa objaví taký malý dráčik. What? Ona sa teda skrie tuto dozadu a ten dráčik, ktorý sa tam objavil, na teba vyhrlí oheň. Však prečo ja tam visím? Prečo by na mňa utočila? To je hlúposť. Tam ju ohrozujú iní. Jaký má cover, čo no? Pretože je oheň. Ja, pretože by ti zasiahla aj ostatných. Dobre. Poprosím ťa Dexterity Save, DC-13. Proste mám Deadpool, mám vysoký bonus Dexterity. Asi rezistentná voči ohni, nezabúdaj. Ja viem, 19. OK, čiže dostane len polovicu. Áno. To je 8... 18... 18, 23, 29, delené 2 je 15, delené 2 je 8. Dostávaš iba 8 fire damage. Okay. Čiže to bol ťah tej hobitky. M-Drak, ideš, máš výhodu na tohto Etina. Viem o nej. Ako je to s kúzlením dvoch kúzel? Jedno mám akciu, druhé mám bonusovú akciu. Ešte raz, nepočul som ťa dobre.
Kúzlenie dvoch kúzel. Jedno mám akciu, druhé mám bonusovú akciu. Môžeš, v oficiálnych pravidlách to tak nie, ale v mojich homebrew pravidlách to môžeš robiť. No, dobre. V tom prípade, jak som schoval tie ruky dozadu, tak vyťahujem tu jednu s kyselinou a kúzlim katapult. OK. Bude to letieť v linke, povedzme, že takto nejako, aby sa to rozbilo o ten stĺp, keď to nikoho netrafí. OK. Ale ide to cez toho Etina. Dobre. Letí to. Trpaslík používa svoju reakciu, aby spustil reakciu človeka. Ten prechádza sem. A hoď si... Tým pádem Attack of Opportunity odklovovala. Nie, jeho pohyb nevyvoláva Attack of Opportunity. Urobil to tak rýchlo, že si nestihol zareagovať tí ostatní. Ale toto bude musieť vyriešiť ináč. Či to chytí? Nechytil to, nepodarilo sa mu to chytiť. Snažil sa to chytiť, nepodarilo sa mu to. Ak v ceste objektu stojí postava, musí uspieť na dex save. OK, neúspel na dex save. Proti 16, to znamená, že sa to rozbilo o ňoho. OK, v pohode. Koľko dostáva damage? Dostáva 8 bludgeoning. Mm-hmm. A teraz 4 flakony kyseliny. Mm-hmm. 2, 10, 16 a 11 je 27 kyselinu. OK. Čiže 8 a 27 je 35. Áno. OK. A druhé kúzlo, ktoré dávam, je bonusová akcia. Z nôh, teda z topánok mi vyšľahnú ako keby plamene. Iron Man, áno. Ashardalon Stride je to. Mm-hmm. To znamená, že moja rýchlosť sa zvýši o 4 políčka, teda o 20 ciach, a všade okolo koho prejdem dostáva 1d6 damage automaticky. Ale sú to aj tvoji kamaráti. Áno, ale pohyb okolo nespôsobuje atakov. To znamená, že sa teraz idem prejsť. Dokana, nezasiehneš tým aj Dokana? Dokan je úplne vzadu. Je 5 sach. Čiže hneď vedľa, poličko. Ak, povedz. Ak je na hneď vedľajšom poličku, tak... Keď je hneď na vedľajšom poličku, čiže keď to spustíš, tak áno, zase nič je Dokana. Dobre, tak Dokan dostane 4 damage. Uh-huh. A nerobí tam žiadny save? Nie, to je automaticky na D6. Okay. Takže idem. Etin dostáva. Hop. Mm-hmm. Je 4? 1, 2, 3, 4, 5. Je 4 damage? Hádžem raz, či hádžem na každého zvlášť? Hádžeš raz, OK. Ale ty z toho Etina nedokáže prejsť, pretože nás zabera celé to miesto. On je 2x2. Tak potom zostanem tam, no. OK. Dobre. A tým pádom končím oťah. Halder, ideš. OK. Ja tady seskočím dolu. Mm-hmm. A útočím na toho človeka. OK. První útok. Natural 20. Mm-hmm. Okay. A používám a zkusím ho rovnou srazit na zem. Takže ať se hodí proti... 16 trénov. OK. A dal to? Mm-hmm. To máme 10, 18, 26, 34 damage. OK, je mrtvý. Teď praštím štítem do toho trpaslíka. Kať, já si ještě něco spravím.
OK. On si mu robí čo? Je to contest na Athletics nebo Acrobatics. Okay. 14. Dal to. Mm-hmm. Takže nepadá a utočím na něj druhým tokem. OK. 28. Si trafil. A zkusím mu dát další trip. OK. Takže 16 se strength si hází. To si to nedal. Kolik dal damage, ještě mi dejde? Jo, hnedka. Jedna kostka, druhá, to máme 18 damage. OK. Leží na zemi, dávám action search. OK. A útočím na něj. S výhodou. Já si počkaj. Jasné. Uf. 23. To si trafil. Za 14 damage. Mhm. A ještě jeden útok. Jo, zase s výhodou. Nice! Druhý kryt. Akorát teď házím jako chumaj, takže je to za 18 damage. OK. OK. Dobré. A decit. Decit. Bombardina, čo robíš? Ja mám na ruke ten prsteň of... Spellstoring? Áno, Spellstoring. No. Viem ho vystrieť a použiť, kým si tam myslím, alebo najprv sa musím... Musíš použiť svoju polovicu pohybu na to, aby sa vyšplhala. Ale ako, hej, v podstate sa nevyšplhá, potom, že môžu polovicu pohybu, no. A? Namierim prsteň na dračíka a z prstenia kúzlim Charm Monster. OK. Dobre. Charm Monster. No, nepodarí sa to, lebo... Nefunguje to. Nefunguje to. Nefunguje to. Dobre. V tom prípade asi dokončím svoj pohyb. Rozmýšľam ako. Chovej sa za roka, ja sa neodpálim. Asi budem musieť proste okolo neho prejsť. Bude mať na teba tak hlopotu. Ja viem. A zase poviem to tak pre teba, ten fire damage nie je zase taký veľký problém. Nie. Čiže to bola polka pohybu a teraz 1, 2... Rýchlosť 6, čiže 3. Aj tak sa nezbereš z jeho dostavu. Keď sa schovám len sem, uh-huh. Ma tam ty nevideli. OK. Dobre. Ide môžem si dať aj nejaké ready? Môžeš si dať... Bonusovku, hocičo. Nie, už si používal akciu, používal si prsteň. Uh-huh. OK. Trpaslík sa stavia. A vysloví Maranatin Vail. Cítiš zvláštny prúd energie a kto? Ňufko je odsunutý bokom, pretože ten černoch stáva naspäť v plnej sile. Deva stáva naspäť v plnej sile. Uf. Jo, ale už nemají toho, který sosá a zvládá jenom jednoho zatím, tak uvidíme. Holy shit. Albo len ja. Ja si ešte niečo musím doriešiť. Ale ten Rian, vieš, čo mi teraz hrá? je úplne zdravý. Nie, trpaslík myslím. Áno. A trpaslík je veľmi načatý. Zdá sa, že ako to použil, tak ho to ešte viacej, lebo vy ste si všimli, že oni ako jednotliví padali, tak oni ich rany sa ako keby zaceľovali, ale teraz zase keď ten vstá, tak sa mu trochu otvorili rany. Rian, vieš, čo mi teraz hrá? To je mi to asi úplne jasné, čo ti teraz hrá. Pokuten. A ešte pozrieme, že ti môže urobiť... A ešte môže použiť bonusovú akciu, čiže povie Vepa Alaj,
dá ruky do bokov a vidíte zlatú vlnu, ktorá sa, tak zlatý takú vlnu nejako, že látku, ale vlnu zlatého svetla, ktorá sa od neho rozvinie. To je málo. V podstate všetci sa okolo, všetci si teda tento si nemusí, tento si nemusí, tento má plus 6, on má plus 6 a to je všetko, táto je tiež plná. OK, Jolan, ide. Vidím si ju. Netreba. Damn it. Yes. Bombardina spraví presne nič v tomto súboji. Bude sa snažiť neumrieť iba. Jolan, čo robíš? Bojuje sa tam a je to dosť drsný boj. Hej, ja rozmýšľam, čo s tým. Ja sa teďko na to aj dokolo. Ústreť sa. Nahru. No však rozmýšľam, čo urobím, nie? Tak môžu dať gravity pool na trpaslíka, hobitku a toho sa je podobrou. Čo sa dialo doteraz? Nie to nič, alebo to otočia proti tebe, to čo mám robiť? No ten, co to otáči, už tady, že chcete dole úplne šialný. Nič, skúsim na tohto, na toho, vidím, nech sa volá ten obor. Tak skúsim mu dať misajlky. Mhm. To by mohlo ísť. Mať. Funguje vždy. Áno. Okrem niektorých mojich. Nevieš, či to vysávanie náhodou ešte aj toto neovplyvní, vieš. Kúsime. Naháď si čistý damage teda. A sekundičku, rozmýšľam, že to dám ešte z... Počkaj, ja nemám misaelky, ježiš. Nemá nachystané misaelky. On ich ani nemá. On ich ani nemá? Nie. Strop je tam nejaký vysoký v tej miestnosti? Tak maximálne do 3 metrov. Nie je to veľmi vysoká jaskyňa. Chceš ho zväčšiť? Vymalovať. Takže čo robíš, Jolan? Bojuje sa tu dosť drsne. Čo robíš? Skúsim vystreliť iba zónou s kušou po ňom. OK, potom... Ovezovať! OK, strieľaj do ňoho. 16. OK, trafil, damage. Damage, ti hneď poviem. Když vidím, že tam Jolan zápasy skúší, tak tam hovorím, Jolan, to ťa doma nic lepšieho nenaučili. Zjavne nie. Ide po Lork. A počkať ešte. Legendárna akcia. 11 dostal, hej? Áno. Čo je legendárna maximum. Akcia. Teda Deva sa otáča na Haldera. Poprosím ťa, vyslovuje Mana Alai. Vala Alai. A Halder, poprosím ťa strength saving throw. Je to spell? Môžeš si hodiť na Arkanu? Ja si hodím. 17. Vydrž chvíľu. V pohode. 17, to si akurát dá. 20. Nie je to kuzlo. No, fuck. Okay, dostaneš len polovicu, to znamená 8, čiže 4. A posúvaš sa, nedokážeš sa posunúť o 3, ale šmariť ťa to sem. Aha. Dobre, ide teraz po Lork. Ten pristupuje sem a útočí na teba. Ide teda Asura. Prvým si niečo pozrieť. Uh-huh. Prvý útok. Vidíš, že sa začal útočiť o niečo zúrivejšie. Bolo to a preko to 26. Zásah.
Damage 12. Aha. Druhý útok, Natural 20. Byť. Auč. Zásah. Mm-hmm. Tretí útok. Evidentne sa s toho veľmi teší. Počkej, damage, áno, čo? Postupne. 26. Je mi to úplne jasné. Počkať, počkať, koľko sa ti to bolo? 12 plus 6 je 18, plus 5 je 21, tak. 23. 23, OK. Aha. A tretí útok môžem? Jo. Tretí útok je 26. Zásah. Damage 12. OK. Sa na tom veľmi zle. Počkať, ja si musím povypínať ich reakcie, lebo som si pozabudol povypínať ich reakcie. Dobre, tento už nie je ani žltý. A používa svoju druhú legendárnu akciu a robí na teba útok, ten polork. Uh-huh. 27. Zásah. Damage 12. Sem dole. OK. Ide Černoch, alebo teda Déva. Prechádza sem. Fuck. Zase hovorí Vala Alai. A poprosím vás, Drakon, Newko, I close strength save. Strength? Mhm. Okay. To si nedal, Ňufko? Čekaj, ja sa pozriem, či mám niečo ešte k tomu. Som pekne, prosím, hodil 6 na kocke. Tak použijem Legendary Resistance. If you fail a saving throw, you can choose to succeed instead. 16? 15. 15 si to nedala, čiže 12 damage. Tiež to teda nedal 12 damage a posuniete sa o 6 klov. Ty sa moc neposunieš, teba to šmári ony, ale Ňufko ide, že raz Ňufka to šmári sem, ten sa tiež ďalej neposunie. A Drako na to tiež nemá kam šmáriť, hodí ho to len do Etina. Ja som použil Legendary Resistance, aby som uspel. Aj tak by ti to posunul aspoň o 3, ale nemáte to kam. Aha, okej. Okay. Dobre, čiže to bol... Déva a ten trpaslík používa tretiu legendárnu akciu a lieči sa. Čiž, koľko ich majú? 3 každé kolo. Jesus. A tam bol jaký damage pri succeed? 6, pri succeed 6. OK. Lieči sa za... Ináč ten, ktorý absorbuje už dole. Lieči sa za 9. Ináč ten, ktorý to absorboval, ten je dole, aby ste teda vedeli. A Drakon, ideš. Okay. To som sa strelil, aby magičové mohli kastiť. Áno, ďakujem. Mám celkom problémy sa udržať vôbec v túto. Drakon, ideš. Hej. Tak na tohto... Čakaj, ako je to? Polork, trpaslík... Keď sa posuniem sem, tak môžem bez toho, že by som dal attack of opportunity. Černoch na teba bude mať attack of opportunity. Aha, dočiahne okay. Na teba. Je za rohem. No, dobre, je to tam taký roh, tak dovolím, že ti nedá takovú opportunity. Dobre, dávam Dragon Breath smerom dole. Mhm.
To je vodčí DC. Ona to dala a on to tiež dal. OK, takže to bude polovica z... toto je... 6, 7, to je 13, 4, 17. Čiže polovica z toho je 8. 8. Nie, 9. Hej, okay. 9. Nahor sa zaokrúhľuje. Dobre. A zároveň sekám. Dobre. Ale musíme jo, nic vlastně jsem dole. Ale jo, jsem dole. OK. Počkej, Galderovi, já jsem se vlastně posunul sem, a když jsem se posouval teraz, tak... Tak na teba bude mať, ona na teba bude mať attack of opportunity rapidom. Hej, a keď sa vzdialím až sem, tak je to... OK, nič, tak rúbem do toho polork, do tohto. Mm-hmm, do toho Etina. Hej. 17. Trafil. OK, a bude to za 9 damage a dám smite druhé úrovni. OK, tak mi povedz celkovo damage. 9 plus... 9 plus 10, 19. Hezký. Ledva stojí na nohách. A ešte končekom do ňoho. Mm-hmm. To je za OK, natural one. OK, teda. Nevíš, tak na tebe bude mať výhodu. Dobre. Ešte niečo? Á, už som minul všetko. Dobre. Klov, ideš. Klov? Si mute. Zapni sa. Ja viem, Černoch ho tlačal. Manavia, videl som niečo, čo robila ona? Manavia sa vám hrabe v hlave. Znižuje, znižuje savey a snažil sa paralizovať. Černoch ho tlača preč, hej? Áno. Trpaslík skrie si. Cici. Áno. Hobička vyvoláva. Áno. Polork je proste bojovník. Černoch, aby som ti to vysvetlil, Černoch je ten hlavný pain. Je mi to úplne jasné. Kam sa posielali tie obrázky, čo to tedy drákon? Neviem nájsť. Čiže, že už chceli sundať. Kto je kto? Chceli ste sundať toho absorbera. Jo, bombardina je to v general chate. Tie fotky. Teraz som tam bola. Aha, dobre, okej. Deva. Ja by som navrhla krátku cikpauzu, lebo my potrebujeme aj zavrieť okno, okay. Lebo Giano tu príliš nadšenie vykrikuje a tak ďalej, tak ďalej. Okay. Môže pokračovať v boji, Klov, ideš. OK. Takže mám premyslené. Mm-hmm. Klov sa hýbe sem hore. To je jedno, sem. Áno, viem. Na tebe obidve attack of opportunity. Ja viem. I'm willing to take it. OK, Deva to nerieši, ale Mahavia sa ťa pokusí šťuchnúť rapírom. Mhm. Kde ju mám? Mahavia je tu hore. Netrafila ťa? Dobre. Idem vyššie hore. Mhm. A trpaslík sek katanou obojručne. Mm-hmm. Moment. Dvacet tri. Rafil. Výborné. Damage. Míňam key point, dávam si deft strike. Mm-hmm. Čiže pridávam si môj martial arts dice, keďže mm-hmm. som ho trafil.
To znamená na D10 plus 3 plus tisíc 4 je 14 a 3 17 damage. OK. Pekne, pekne. Ešte dýcha? Míňam druhý key point. To je ako bonusová akcia, myslím. Flurry of Blows. Môžeš, tak môžem druhýkrát seknúť katanou. Prosím? Tak ho druhýkrát seknúť katanou. Dobre. Tak dáme druhú katanu. Uh-huh. A potom môžeš dať Flurry of Blows. Ak uvidíme, či trafím. Myslím, že áno, 16 a 7 je 23. Určite trafíš. Dobre. A keďže som trafil, míňam druhý key point. Mm-hmm. To je ďalší. A počkaj, ale Death Strike neviem teraz, sekundu. Čiže môžeš použiť na viacero útokov? Áno. Nie, asi nie, ale musíš to overiť. Only once on each of your turns. Dobre, takže okay, nič. Tak normálny útok? Vieš čo? No. Stunning strike. OK, tak najprv si hoď damage. Trinásť. Je dole. Má presne 13 života. Ty robíš sám, ty koksa, čo robíš? Má presne 13 životov. A ešte máš teda tú bonusovku ako... Flurry of Blows na hobitku. OK. Pekne, poď. Dobre, prvý útok. To je ďalší key point. Mm. Tretí. Dobre. Prvý. Áno. A 22. Trafil. Dobre, damage. Osem. Mhm. Dobre, druhý. Mhm. A to bol kokt. Dem. 12. To si netrafil. Nevadí, nevadí, nevadí. S takým úškrnom. Končí môj ťah. OK. Človek nejde, pretože ten je už dole. Ide je do kam? Si mute. Aha. Jo, mluvím, mluvím o tom. Do kam? Protože jim tady dostojí v cestě, tak po dvou se asi zadává. Vytáhne díku a ze stealthu jí hodí potom obrovy. OK. Dvě trojky, super. Tak to máme 10. To si netrafil. A to jsou za roh a bonus akce hide. OK, dobré. Čiže to bol dokan? 14. OK. Ide manavíjach. Tá otáča na drakona. Čakať. Nie. Prechádza sem. A poprosím drakona Klava aj ňupka wisdom saving throw. Moment. Dobre, mám bonus, hej? Či už nie? Áno. Plus 3. Ešte hej. Ešte hej. A ňufko by mal mať, nie? Nie, ten už nie. 19. OK. 21. Drakon? 22. Čiže dostávate polovicu.
To som si dosť veľa hodil, 7, 8, takže 22, čiže polovica stojí 11. Kick damage. Damn. Ste paralizovaní. Ale dobre, aj tak dobre. Dobre. Ňufko ide. No čo, Ňufko? Ňufko si hádže, či sa mu obnoví teleport? Uh-huh. Nie. Nevadí. A hryže hobitku. Ak si škodíš tú bonusovú akciu, musíš použiť na toho, na koho útočiť, aby som mal kocky damage navyše. Čo? To, čo dáva výhodu na prvý útok niekomu. No, áno. Tak to dávaš Klavovi na hobitku? Kto ide potom? Ale Endrag ide. Ale musíš útočiť na toho. Dobre, dobre. Klavovi na hobitku. Dobre, a môžeš teda, keď zaútočíš, tak... Nie, 25. Trafila, je trafil. Damage. Tak, damage je veľce pekný. To je 11 a 5. 16 piercing. OK. Hezky. Piercing. Dobre, a teda výhodu má Klau na hobitku najbližší. Dobre. Na hobitku mám prvý útok výhodu. OK. Dobre. Ide teraz ona. Ona sa v podstate nemá kam pohnúť. Tak vyťahuje, ona má dva krátke meče, čiže vyťahuje jeden krátky meč a seká na Ňufka a netrafila. A to je všetko, čo urobila. Ale idú teraz tie jej kamaráti. Ide dráčik. Dráčik si idem hodiť, či sa mu obnoví dráčí dých. No poď, poď, ty mamr, nevidíš, že som tiefling. No, obnoví a dýkne na teba ohník. Nič viac nevieš. Dýkne na teba ohník a je to Dexterity Save DC 13. Dexterity, to by som mohla Dexterity, mám dobrú. Dobre, 22. 5, 7, 9, strašne málo som si nahádzal, uhlasí sa, 13, 18, 20, čiže 5 damage fire. Au. Strílej. Dobre. Endrag, ideš. Keďže je pri mne, tak ten Etin nešiel. Ja Etin nešiel, tak Etin útočí na... Ktorý z vás chce byť párne číslo? Drákona, Endrak. Ja, daj ja. OK, tak útočí na teba. Prvý útok netrafil. Druhý útok, počkať, 13 plus 20, to asi trafil. 20 akurát trafil, áno. Dobre. Za 17 damage ťa trafil kijakom. Dobre. Silný kijak. A teda keď ideš ty, tak on dostáva 4 fair, či hľadíš si na fair damage. 15. Zasa 4. OK, puf, zmizol. Zabil si ho, má 2 životy. Výborne. Tak, a teraz sa presúvame. 1, 2, 3... Polor dostáva 4. OK. A toho poďme byť. OK. Obojručne kladivom. Mhm. To je, to počkaj, 15. 15. 15 netrafí. Dobre. Jednoručne 16. Netrafí. A udriem ho ešte... Rukavicou? Rukavicou. Mm-hmm. Poď. 24. To trafí. To je 6 thunder. Mm-hmm. A všetky útoky... Na niekoho iného majú nevýhodu. Na mňa majú nevýhodu. Halder, si stabilizovaný. Bombardina, ideš. Ja tak... Prdím na draka. Uh-huh.
podstate mám nachystané kúzlo a ja sa chcem, môžem sa takto, že výjsť, zakúzliť a zajsť? Áno. Pre, vychádzam a kričím na plnú hubu, že Deva, kúzlim totiž to Raulotim psychi. Áno, dosiahať, že aký save? Intelligence, wisdom. OK. 18. Že ja mám 17, ak som to dala na tej istej úrovni. Úroveň sa ti nezvyšuje toto. Takže 17. OK. Tým pádom zostáva nič. Nie, aha, polovicu. Uf, dobre, idem to nahádzať. To je trochu viacej kociek. Dobre, čiže toto je 10, toto je druhý 10 a toto je 38. 38, čiže polovica z toho je 19? 38, áno. Je dostáva 19 psychic damage. 19 psychic damage. Okay. Je incapacitated. Dobre. To bolo tvoje kolo. Trpaslík nejde, lebo ten je už dole. Jolan, ideš. A si mýknutý. A ja viem, chvíľu to trvá, kým si zapnem. Čo si robím príbeh? Misty Step. OK. To je bonusová akcia. Áno. Misty Step. Rozmýšľam, kde vidím. V podstate v tejto veľkej jaskyni nevidíš túto za tento roh. A v podstate nie, nevidíš toto okienko, ktoré je tu sleduje, takže nevidíš. Počkaj. Dokážeš sa ešte z Misty Stepnúť sem, keby si chcel. OK. Asi sem. Tam nechod, lebo tam dostávaš damage fire. Hej. Je to ma stále aktívne? Áno. Hej, to je concentration. Čak, ale sa, sem môžeš. Príklad môžeš. Alebo. Hej, buď tam, alebo tam. Mám otázka, či mi bude stačiť dosah odtiaľ. Musím sa pozrieť. Koľko to má dosah? Dosah to má 60. To, či bude stačiť, to je 12 políčok. To môžeš aj z hore vyskočiť. Tam sa nepremiestni istý stepom. OK. Niečo kúzliš? Call of call tam fúknem. Na všetky. Trafíš aj klov? Kam fúkneš? Lebo máš, počkaj. No tak, aby trafilo hobitku, polorka a manaju. Či manavia. A ostatných vymem. Koľko je to? Ja jasné, ty môžeš, jasné. OK, dobre, nič som nepovedal. To je kulku zle. To nie, ako to má takú schopnosť. On proste svojich kamarátov môže vyňať z zásahu kúzla. OK, čiže... ale trafíš polorka, hobitku, aj manaviu trafíš. OK, takže si... A na čo si hádžu? Constitution. OK. Voči 17. Dobre. Polork, teda Asura. A to má nejaký sekundárny efekt? Nie, iba keď zomrie, tak sa premení na suchú radu. Dobre, hobitka. Koľko 17, tak táto dala. Manavia táto určite nedala. Čiže Polork a Manavia to dostanú plný, hobitka dostane polovičku. Čiže za 35 celkovo. OK. Fúha. To je velice hezké. To je to si to šetril. No, sa dobre, síce jemu to bolo jedno, on vás dokáže vyňať. A on na teda dostane, to je 15 plus 3, 18. OK. Dobre. Ide Polork, ten vidiac, čo sa deje,
Ide sem. Riskuje attack opportunity od Klova. Aj odo mňa. Aj od teba. Aj odo mňa. Od Endraka nie, pretože si stále v tvojom dosahu. Dobre, Klov, môže si dať attack opportunity? Signy tu ty. Let's go. Yes. 17 a 7 je 24. Si trafil. Výborné. A damage... 10 damage. Hezky. Dobre, že rúbem do ňoho. Mm-hmm. 13. To si netrafil. OK. Dobre, a on útočí na Jolana. Prvý útok. 18. Dobre, shield. Druhý útok. Netrafil. Tretí útok. To nebude stačiť. Netrafil. Ani jeden z troch útokov ťa netrafil. OK. Také štýgro. Počkať, ale majú nové, na novo obnovené legendárne akcie. Takže, ale to až na konci ťahu niekoho iného. Dobre. Ide Deva. A Deva sa posúva sem. Nie. Deva to urobí takto, že raz, dva. A poprosím Drakona, Emdraka a Jolana strength saving throw. Používa svoju schopnosť vlnu Valla Alay. Dobre, poprosím vás saving throw proti... 19. Proti 18. Ja mám 18. OK. Damage? Ja som nedal. Damage 6. Aj s plus trojkou? Aj s plus trojkou, aj s plus štvorkou. Nedal som. Damage 6. Dostávate a Endrak ide, že... To už je polovica, ten 6? Áno. To, nie, to je celkový damage. OK. Keď sme uspeli. Tak polovicu. Teba to posunie o 3 sem, teba to posunie o 3 sem a teba to posunie o 1 sem. OK. To bol jeho ťah. Drakon, ideš. Kto je viac načatý? Hobitka alebo Manavia? Oni sú zhruba tak narovnako. A aké mali efekty? Hobitka tá robila... Hobitka vyvolala dráčika. Vyvolávala. Manavia sa v hrabe v hlave. Černoch odsúva, polork je bojovník. OK, easy. OK. Tak hobitku. OK. Rubem, a keď sa zadarí, mm-hmm, tak aj smite. 22, a tak. To si dám fil. A... Pozriem, aký mám spell slot, ešte voľný, mám dvojkový, mám, takže 12 plus 9, 21 dokopy damage. OK, mala 21 životov. Uf. Čiže je dole a tak robil, že... Perfekt. A druhý útok Manavia. Mhm. A tiež bude smite, keď zasiahnem. Uh-huh. To je 12, takže to asi nič. To si netrafil. A bonusový. Uh-huh. 20 a tak. To si trafil. Dobre, a bude to 19 plus 5 za 24. Aj so smite. Má 20 životov.
OK, perfekt. Wow. OK. To je všetko. Dobre. Klau, ideš. Idem. Of course, že idem. A ideme na to. Prvý útok polork. Mhm. Bojruč. 18. Vykryl to svojou zbraňou, minul na to svoju reakciu. Môžeme teraz menej reakcií, lebo už ich je menej. Nepríjemné. Môžeme len dve. Druhý útok polork. OK. Tak. Šestnáct. To si netrafil. Flurry of Blows musí byť zásah. Nesom si istý teraz. Nemusí byť zásah. Dobre. Idem po ňom. Mm-hmm. On je viacej načatý, ten... Ja viem. V podstate, odkedy sa ten Deva postavil, tak jedinečno trafilo, bolo bombardinino kúzlo. Čiže on je teraz... 18. Deva používa svoju reakciu na to, aby to vykryl zbraňou. Používa teda svoju druhú reakciu. Dobre. Znova na ňo. Druhý flúry. Teda ten z druhých. Ako... Kokt. Stop. 8. OK. Používa svoju legendárnu akciu, útočí na teba. A netrafil ťa. Dobre. Ako bonusovku si dávam... Bonusovku spôžu flúry. Ježiň, dobre, nič si nedávam. Dobre, človek, okay. Ide... Sandokan, ideš. Moc toho nezbývá. Tým pádem z Jeva Šavlema přijdu a... Byl do Černocha. To je málo, to jsem nedal. To znamená... 13. Druhý útok. To je 17. To si trafil. Výborně, sneak attack. 1, 2, 3. To máme 10. 16 damage. Mm-hmm. Používám action search. Mm-hmm. Anebo, ale jo, používám action search. Do Černocha jeden útok. Mm-hmm. Nature one. Ok, nejvyšší útok na teba má výhodu. 23, to je zásah. To je zásah, áno. To máme teďkon za 9 damage. Mhm. A ještě to beru hendou. Mhm. To máme 25. On si trafil. Za 9 damage. Mhm. To si vidím, jedného kola zasekal skoro na polovicu životu. A stáhnu se za roh. OK. A jo, to se zpoužil. Sice minulý svoje reakcie. OK, dobre. Manavia už nie je ňufko. To isté. A na koho útočí? Hovitka je už mŕtva. Mm-hmm. Môže si obnoviť, či máš teleport? Tak sa presúva ručne. Chci mu to bude lepšie. Stadiel to dočiahneš na Černocha a stadiel to dočiahneš na Polorka. Černo. Však to už nikto není. Určite Černoch a dávam výhodu. Dávam výhodu, to ide Endrak. Endrak nemusí hneď dobe. Endrak, ale
stihne k nemu dobehnúť, lebo tento je už preč, tento tam už nie je. No len Černocha má z ruky, takže Klau. Dočahne k nemu, 1, 2, 3, 4, dojde k nemu. Okej, okay, tak Endrak máš výhodu. Endrak máš výhodu, krásne sme hodili to... 26, to sme určite trafili a teraz aby sme hodili peknú damage. Dobre, stihne na 11 a 5, 16 piercing. OK. Robí ešte niečo? Dobre. Používa svoju tretiu legendárnu akciu. Vala Alai, poprosím Jolan, Klov a Ňufko Strength Saving Throw. Damage 8. Pri úspechu polovica DCčko máte... Ňufko 9. Ňufko DCčko nedal. Máte 20. No chance. 13. Čiže všetci máte 8 damage. Dobre, Aňufko ide, že... Raz, dva, tri, štyri. Hoci za neho acrobatics. Alebo teda dexterity. Keď nemá acrobatics. Dobre, 25. Zachytil sa? Dobre. Raz, dva... Počkať, raz, dva, tri. Aj Drakon, aj ty si daj strength save. What? Lebo si neúspel, tak ťa odhodil ďalej. 6. Počkaj, ale Ňufko išiel z 6 políčok? Áno. Tak v tom prípade... Raz, dva, tri, štyri. Je odtade. 27. By mal naraziť buď do steny tu, alebo tak by mal skončiť tu v rohu. OK, tak to dáme tuto. Ty si úspel, teda máš len polovičný damage a posunie ťa to len o 3. A keďže je tam oni, tak ťa to šmarí sem. OK. A tá polovica je koľko? Hobbit? 4. Koľko som vám povedal damage? 8, čiže polovica je 4. OK. Dobre. Hobbitka nejde. Emdrak, ideš. Nechoď na tam. Na Černocha máš... Čo to raz? To? Výhodu? Mhm. Áno, na Černocha máš výhodu. OK, ruším Ashardalon Stride. Mhm. Prechádzam sem a teda obojručne kladivom. No ale dopr 16. To si akurát strafil. Tak, dobre. V tom prípade to máme to je D8, že? Obojručne. Nie, D10 je obojručne. 10 plus 4. 14, výborne. OK. Druhý útok jednoručne. Mm-hmm. To je 22. To si trafil. To je pekne dobré hačukocky. To je 12 damage. OK. A rukavicou mm-hmm. je 24. To si trafil. 7. Mal 4 životy. Oh. Je dole. Nechcem ho zabiť. OK. Na plocho? Seriously? Nechaj posledného. Dobre, tak ho dám. Zajímavé ešte na nahoře. Alebo ako sa rozhodneš? Černocha nechcem zabiť. Polorka. Okay, dobre. Dáme dole. Dobre, Halder je stabilizovaný, Bombardina ideš. Mm-hmm. Lebo išiel som si pozrieť, rozmýšľam, že ho na niečo zmením, aby nám nezdrhol. Ten Polork? Áno, ten okay. Nie, ten Černoch. Môžeš? Pretože teraz určite neúspeje. Teraz určite neúspeje. Počkaj, na čo si tam hádže? Myslím, že výzdom. Nie ti pozriem. No je kapacita, nie že... Wisdom saving. Wisdom bude mať nevýhodu. Nie, že neúspie, bude mať nevýhodu. Ale no, ešte na je to o kockách. Je to o kockách? Mhm. No dobre, tak radšej to miniem na toho polorka. Raz, dva, tri. Možno kúdne prejsť aj sem. A tak si háš za polorka Wisdom. Vidím sa, Viktor, tiež na niečo meníš?
Mm-hmm. OK. Mohol by si zle hodiť. Mohol by si byť taký zlatý a hodiť okay. Úplne napravdu. Ale legendárnu rezistencia odoláva. Je jeho posledná legendárna rezistencia. Dobre. Máš legendary a dopohybujem sa sem. Dobre, trpaslík nejde. Jolan, ideš. Mám bonus action no. Liečenie. No. Takže asi ste všetci prdke. No každý je aspoň trochu zranený. Myslím, že jediný Dokan, ten je tam skrytý za rohom. Taktika. Tak když z toho půl hry blokovali, že nemohl nic dělat. Ale prakáže, co bojit, zase tak než zomrel, takže... Zase to myslím, že vybral já. Dobre, six creature do 60 feetov, takže to ste asi všetci opojem a Dokan ma nezaujíma. Okay. Dokan je zdravý. Dobre. Ten dostal 4 damage za celý boj. Takže si, 7 životov si každý zvihnite, je to ten menší, ale... Ja, poteším. Ja, ja len použil Misty Step. A čo robíš? Zmýšľam, že skúsim ju vysať. Možno to pôjde. Tam je Gravity Single. Dobre. Kam? Tak, aby to zasiahlo v podstate len ju, čiže niekde sen to dám. Orka. To je on. No je Polork, OK. OK, na čo si hádže? Myslím, že Strength je tam, ale nie som si 100% istý. Nie ti to poviem. Constitution. 23. To uspel. Takže vysaný nebude, ale dostane damage polovičný. A ten si hádžem teraz. Klik. Za 27 deleno 3. Yeah, sorry, 2. Takže 14. Hej. OK. Čiže to bol tvoj ťah. Jo. Ide on. Otáča sa na Emdraka. A útočí. Dobre, to je bro. Normálne útočí. Má v ruke kostený meč, útočí. Prvý útok. 24. Zasiahol. Damage 15. OK. Druhý útok. Netrafil. Tretí útok. 26. Trafil. Damage 12. OK. Černok už nejde, ide drakon. Dobre, presúvam sa. Raz, dva. Sem za Endraka a buším do polorka. Keď zasiahnem, okay. Tak ešte smite. Už mám len jednotkové. Uh-huh. Takže prvý útok je 18. Používa, on už má len jednu reakciu, čiže si tam nemusím dávať ten rúžový ony. Používa svoju reakciu a vykvieti to tou zbraňou. OK, tak skúšam druhýkrát. 22. Uh-huh. To si trafil. A bude to za... 7 plus 14, 21 damage. Hezký. Ešte žije? Aha. OK. Ešte žije. Tak ešte koncom. To bude... Mm-hmm. Critical. Prvý critical, asi je posledný. Hej, hej. A 19 a smite prvej úrovne 7. 19 plus 16. Počkaj. He's so dead. 35. Áno. Strašne veľa. Na minus 27 životov. Dobre, tak... Čiže dostal ranu do hlavy, normálne proste úplne, že sa mu otvorila, proste preletel úplne sen, že ho sní, že...
Nazvu do steny. A ako ešte tak normálne, on má normálne že rozbitú otvorenú hlavu a ešte ako na vás pozerá, tak ešte povie poslednú vetu, že myslíte si, že toto je koniec. Mýlite sa. Padne. No tak áno, nie sme na koniec. Pravde, určite. Dobre. No, když já to tak vidím, že tady mají nutkání vstávat z mrtvých, tak já se opráším, po co jsem se stal z mrtvých já, a mečem odsekám těm mrtvým hlavy a nahážuje z Falconu ven. OK. To se léčí o poznání hůř. A Dave'u bychom mali zvězat. OK. Zvězat, zapchat ústa. Vyříznout jazyk. Vlastně proč ji držíme naživu? Těž nevím. Ak má schopnost oživovat ostatných. Dejva nemá schopnost oživovat ostatných. Nie, ale může si ju požičať. Zatím, co se hádají, já jdu obrat ostatním o ekvip. OK. Takže Dokan tam prichádza, zvedzuje ho a hovorí, že ale on nedýcha. Teraz čo? No ten Deva nedýcha, on hovorí, že on nedýcha. No veď to nám Johan na začiatku hovoril, že sú v podstate asi prízraky. No. OK. Tak ho zvedzuje. Čo sú zač? Niekde ovládá dálkovie. Dobre. Ja, že to je vlastne nekromanci, hej. To. No ja bych akorát řekl vyslovene klasická nekromanci, pretože nevypadá to, že by byl nemrtvý. A nie sú nemrtví. A spíš vypadá, že niekto je spíš dálkový ovládá. Jak hadrové panenky. Ale to znamená aj to, že nebude s námi spolupracovať. To znamená, že nemá to cenu, protože nejspíš v posledním patře se narazíme už na posledního. Nejspíš na reálného potejkala. Dobre. Ale a chceme to tu ukončit? Chceme to tu ukončit, alebo chcete ještě, lebo už je polnoc? Asi to by som, neviem. No buď ještě do... Neviete, čo vás tam čaká. Ja by som to tu už ukončil. Asi úplne. Ďakujem. Takže ďakujeme všetkým veľmi pekne za pozornosť, ktorí sa na toto pozerali, ktorí to s nami vydržali. Dúfam, že sa vám súboj páčil. Pozdravujeme všetkých našich kamarátov a divákov. Najbližšie sa ešte niekedy objavíme, uvidíme kedy, uvidíme, že čo to bolo ďalej s Patajkalom a s týmito ostatnými vecami. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a dúfame, že sa vám naša hra páčila. Čaute. Hojte, ahojte. Dobrú noc. Dobrú. Ráno, kedykoľvek pozeráte.